Počúvate rádio Infovojna. Zombie Cranberries, áno, vo veku 46 rokov, speváčka Dolores odišla z tohto sveta, tak na jej pamiatku znie práve táto pieseň. Je 16. januára roku 2018, vy počúvate dopoludne na Infovojne a pekné dobré ráno vám želá Adrián. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. A poďme sa pozrieť, čo sa nám deje nielen doma, ale aj za hranicami. Andrej Kiska včera rokoval so splnomocnencom vlády pre rómske komunity Abelom Ravasom. Prezident ocenil jeho snahu pri presadzovaní systematických riešení, no kritizoval pokusy o represiu voči rómskej menšine bez skutočnej snahy riešiť príčiny problému. Béla Bugár po zrušení reportérov RTVS hovorí, že Jaroslav Rezník má ako riaditeľ právo na programové zmeny. Politici by podľa neho teda nemali zasahovať do obsahu RTVS. No, je zaujímavé, že vlastne parlament volí, vyberá riaditeľa RTVS, dodáva peniažky, keď chýbajú, a to sa nedá považovať za nejaké zasahovanie do vysielania RTVS. Samozrejme, že hej, RTVS vôbec nie je nezávislá, už vôbec nie verejnoprávna. Lucinka Žitňanská tvrdí, že v rezorte spravodlivosti nie sú peniaze na eurofondové korekcie za chyby pri projektoch, čo znamená, že jednoducho, keď love, keď taký šroby použijete nesprávne, tie peniaze musíte vrátiť Európskej únii, ale miesto toho, aby teda my ich vlastníme, my sa skladáme na to, miesto toho, aby boli potrestaní práve tí, ktorí pochybili a im to bolo zmotnené, teda oni by mali zaplatiť túto pokutu, nie my zo štátneho rozpočtu, to sú naše peniaze. O situácii chce Lucinka rokovať s ministrom financií Petrom Kažimírom, pôjdu na kávičku, na kávej. Ministri dopravy Slovenska a Polska podpísali vyhlásenie o dopravných investíciách, potvrdzujú v ňom potrebu pokračovania v príprave výstavby diaľnice D3 a rýchlostnej cesty S1 v Polsku. Po skúsenostiach s výstavbou týchto komunikácií cestných si dovolím tvrdiť, že snáď naše vnúčence, keď my budeme mať také brady po kolená, snáď oni už po tej diaľnici aspoň v jednom profile určite pôjdu. No a keď sme pri tých autách, tak troška štatistiky. Na Slovensku sa vlani podľa predbežných výsledkov vyrobilo viac ako 1 025 000 vozidiel. Podiel výroby automobilov na celkovej priemyselnej produkcii u nás dosiahol 44%. A poď ho za rieku Moravu. Český prezident Miloš Zeman potvrdil, že pred druhým kolom volie pôjde do 4 televíznych diskusí. So svojím súperom Jižím Drahošom sa stretne v ČT i na Nove, takisto v Prime a na televízii Barandov. Zeman pred prvým kolom televízne debaty odmietal. A keď už sme v tej Českej republike, tak ešte jedna. Český premiér Andrej Babiš požiada o vydanie na trestné stíhanie v kauze Čapí hnízdo. Na tlačovej konferencii oznámil, že z neho médiá robia netvora, ktorý v tom nechce nechať teda svoju rodinu a deti, a podobne urobí aj predseda poslancov ANO Jaroslav Faltínek. Aj Európska únia má celkom zaujímavé tieto správy. Od januára začali viesť v Európskej únii Bulharsko, že je to najchudobnejšia a najskorumpovanejšia krajina. Jej líderka Bojka Borisová prirovnal denník Financial Times k slovenskému premiérovi Robertovi Ficovi. A teraz ma tak pani Radičová povedala, že tú korupciu sme vlastne, to dovtedy nebola korupcia Európskej únii, to až keď Slovensko vstúpilo, až my sme nainfikovali Európsku úniu korupciou, tak ešte aj to Bulharsko sme nainfikovali. No uznajte. Závislosť Európy od dodávok plynu z Ruska vzrástla. Gazprom roku 2017 dodal Európe a Turecku rekordný objem plynu, celkovo až 194 miliard kubických metrov, čo bolo 8% viac ako predchádzajúci rekord v roku 2016. No a ešte k Papa Joe'ovi. Ferika mal zase nejaké vyjadrenia. Tentokrát vyjadril reálne obavy z možného vypuknutia jadrového konfliktu. Áno, naozaj sa bojím. Zmena pokrají na spustenie vojny nám stačí náhoda, povedal pápež František. No, ja si myslím, že deň za dňom sa môže stať niečo, čo spustí udalosti, na ktoré nie sme pripravení a ktoré si vôbec nevieme ani predstaviť.
Športové správy. A ideme si troška zabicyklovať. Napríklad Peter Sagan skončil v prvej etape na Tour Down Under na 3. mieste za Nemcom Andre Greipelom a domácim Austrálčanom Calebom Ewanom. Jazdci absolvovali 145 km a Greipel sa presadil v záverečnom špurte. Tenisuje sa v Austrálii. Lukáš Lacko v prvom kole Australian Open nečakane vyradil Miloša Raoniča. Normálne kúkam jak puk. Bývalú svetovú trojku zdolal 6-7, 7-5, 6-4, 7-6. V druhom kole ho čaká Argentínčan Nicolas Kicker. No a na olympiáde na zimnej, ktorá sa blíži krokmi milovými, rozumiete ma, v Pjongčangu budú štartovať aj slovenskí bobisti. Vďaka svojmu umiestneniu v Európskom pohári získali aj miestenku v štvorboboch. Rozhodol o tom redukovaný rebríček Medzinárodnej bobovej a skeletonovej federácie k 14. januáru. Takže aj bobistom budeme fandiť na olympiáde už kedy, tuším, pár dní zostalo, 9. februára, tuším, štartujú zimné olympijské hry. Predpoveď počasia. No a dnes bude prevažne zamračené a na mnohých miestach sneženie, na juhozápade neskôr aj dážď. Ojedinele sa môžu vyskytnúť i snehové jazyky a stretnúť sa môžete aj s poľadovicou. Denná teplota minus 4 až 0 a bude fufúkať vietor a nebude príjemný. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Pekné dobré ránko vám všetkým, ktorí ste naladení a dobre naladení, ale hlavne naladení na Dopoludne na Infovojne. Či už počúvate naživo, zo záznamu, alebo len tak z pasie z reprízy, tak vám želám pekné dobré ránko a so mnou vám pekné dobré ránko želá aj dnešný host Radko Sudecký, po dlhej dobe zavítal do štúdia Juh a že tých tém je. Pekné dobré ránko, Radko. Zdravím ťa. Dobré ráno, Slovensko, ešte raz. Aj, vítaj. Ej, chýbala ti droga, si písal na Facebooku, že chýba mi moja droga, mikrofón, tak som sa rozhodol, že budem dealer a túto drogu ti poskytnem. A skutočne tých tém nie je málo, o ktorých sme sa bavili a do ktorých sa pustíme. Spomenieme teda, že Ivan Katrinec je v CPZ-ke, teda už nie je v CPZ-ke, už je v base. A k tomu s tým ruka v ruke je aj téma Hejce, blíži sa nám výročie pádu toho lietadla. Budeme sa baviť aj o nočných vlkoch. Ideš do Rusie? Ja som teraz... Zastavil som sa, vieš, mám takú medzizastávku medzi Čechmi medzi a Ruskom. Hej, presne tak. A chystám sa za našim kamarátom, súdruhom, tovarišom, chirurgom, vodcom nočných vlkov. Najväčšieho teda motoristického klubu, tak si o tom niečo povieme. Povieme si aj o Všeslovanskom zväze, povieme si aj o politických aktivitách pronárodných síl, ale v každom prípade si určite, a to na úvod povieme, čo si vymyslel ako novinár a ako si sa ty infiltroval vlastne do tých fabrík a ako si išiel pracovať, aby si napísal články. Tak keď si predstavíte, že idem makať do fabriky 12 hodín, robím tú monotónnu robotu, niečo ako Robert Fico, keď bol robiť zvárky, rozumiete ma, ale Robert Fico to mal akože úplne o niečom inom. Vlastne aj taký mikrovícus zo života ľudí, ktorí pracujú v Českej republike, tiež v takých fabrikách, aké máme my tu na Slovensku. No skrátka, dnes to bude výživné, zaujímavé a myslím si, že ku koncu relácie tú poslednú polhodinku, možno 3/4 hodinku, môžeme zapnúť aj telefón 095 066 11 16. Ak máte otázky na Radka, priebežne ich môžete posielať aj mailom na mailovú adresu ranozavináč infovojna.sk. A keďže máme Radka tuto v štúdiu, tak si budeme hrať balkánske hity, pre ktoré sme vybrali Beogradský syndikát, System ti laže, Fangoga tu máme, aj Leteci od Red. Leteči odred. Takže toto sú piesne, ktoré sme spoločnými silami povyberali a už po týchto troch piesniach vlastne pôjdeme na tie témy, ktoré sme vám predstavili takto v úvode. Pekné dobré ráno vám želá Radko. Dobré ránko. A Adrián. No a my si pôjdeme hrať a už o chvíľu sme späť. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Pekné dobré ráno zo štúdia Juh, vynoveného štúdia Juh. Druhým hosťom v poradí je dnes Radko Sudecký. Pre tých, ktorí ste možno noví poslucháči, ja vám pripomeniem, že Radko je novinár, pochádza z územia bývalej Juhoslávie, študoval tu na Slovensku, spoločne sme aj pracovali v jednom rádiu. No a v tomto období za posledné roky napísal niekoľko knižiek, ktoré si môžete dohľadať na internete. Myslím si, že ešte sa dajú kúpiť. Nejaká dotlač bola, alebo či?
Vieš čo, Slováci v Srieme beznadejne vypredaná, ani sme nerobili dotlač. Kráľovstvo Slovanov Mauro Orbini to v predaji ešte je a ešte sú aj ďalšie knihy, ktoré sú k dispozícii. Uh-huh. Aj pripravuješ niečo teraz, či? Pripravujeme jednu spoločnú knihu, ktorá by mala predstaviť vlastne nejaký pravdivý pohľad na slovanské dejiny, keďže máme za to, že práve dejiny nám boli zamlčované a systematicky ničené a ničené povedomie o tom, čo bolo počas dlhých storočí, napríklad tým, že boli ničené knižnice, v ktorých sa nachádzali tieto knihy, počnúc Alexandrijskou knižnicou až po zbombardovanie Národnej knižnice v Belehrade počas druhej svetovej vojny. A napriek tomu sa nejaké veci zachovali a dávame dokopy tým odborníkov, historikov, ktorí by mali napísať pravdivejšiu verziu dejín, ktoré sa naozaj stali. Ešte sa dajú dohľadať určité a sú ešte určité pramene a zdroje, z ktorých sa to dá vyčítať a dá sa to dohľadať. Vždy niečo je, len existujú aj ľudia, ktorí sa tomu vysmievajú, lebo sú zvyknutí, že podľa nich je pravda to, čo učila tzv. Viedenská škola od 19. storočia a keď tvrdíš niečo iné, tak si hneď konšpirátor, vymýša si, veríš nejaké sprisahanecké teórie a tak ďalej a tak ďalej. Napriek tomu sa objavujú, lebo veľa diel skončilo v nejakých súkromných zbierkach u ľudí, ktorí možno zomreli a až ich potomkovia niekedy natrafili na knihu, o ktorej netušili, aký má význam, akú má hodnotu, ponúkli ju niekde, alebo sa objavila ako pašovaný kus, že ju prenášali z nejakej krajiny do nejakej inej, teraz z Blízkeho východu, napríklad ako sú tie vojny, tak v Turecku, v Sýrii boli zadržaní všelijakí pašeráci a veľmi hodnotné kusy mali so sebou, ktoré ako artefakty nemali brať von z krajiny a aj takéto veci sa nájdu. No, fanúšikovia to už píšu, Robo píše, že dobré ráno, pozdravím Radka, som rád, že počujem po dlhej dobe. Veru, už dlho Radko nebol v štúdiu. A už, už si nebudem spievať, že speaker Adrian, ale už len dealer Adrian, že som ti teda poskytol dealer mikrofón. Adrian, vieš čo, chýbalo mi to. Priznám sa, ako hovorím to úplne otvorene. Píšem a tak ako som dával nedávno status na Facebook, že vlastne stále len ťukám do toho počítača, už som zabudol, ako sa pero drží v ruke a prísť a povedať niečo na mikrofón, to už ako celá večnosť keby prešla. Však vlastne aj prešla, kedy sme boli naposledy. Hádam, no ak mám pravdu, to bolo v auguste, tuším, keď si tu bol naposledy niekedy. Bole. Veľmi dlho. Dávno. Ale ty nielen teda píšeš knižky, ale si sa rozhodol teda sa pozrieť pod pokrievku určitých vecí a vlastne v jednom z tom vysielaní, ak si pamätáš, ešte to bolo v začiatkoch dopoludní na Infovojne, keď tu bola kauza okolo Samsungu a okolo Srbov, ktorých zamestnávajú agentúry tu na Slovensku. Tak aj na túto tému sme sa rozprávali, teda, že prečo tí chlapi zo Srbska chodia sem pracovať a že sú skutočne zdieraní a za pár šupov tu robia doslovne a v podmienkach, ktoré, že dovi dopo. Veď aj píše mi Juraj, že hneď mám niečo do tej témy, lebo v lete u nás zateplovali barák, vieš, lešenie vonku a robotníci na ňom makali, jak šroby 12 hodín denne a ráno, jak makali, počúvam spoza okien ľubo zvučnú srbštinu. Hneď som otvoril okno, že zdravo, brate, dáte si kaficu? No dal som s nimi pokec a oni boli z Kragujevacu a makali tam jak otroci za 350 eur. No a ty ako správny investigatívny novinár nezamestnal si sa tu na Slovensku, ale išiel si do Českej republiky a zamestnal si sa v takejto podobnej fabrike, a teda v podobnej práci vo fabrike, kde si sa vlastne zamestnal ako ten áno, prekladač, ten, nie, prekladač nie je prekladač, ale tlmočník, samozrejme, tlmočník. No daj, že čo si zistil, ako makajú tí ľudia, čo všetko majú k dispozícii, ako sa s nimi zaobchádza. Počúva nás pravdepodobne aj môj koordinátor, tak by som chcel uviesť veci na pravú mieru, lebo nie je to úplne všetko tak, ja som sa k tomu dostal ako slepé kura k zrnu a tento chlapík je inak náš. Mne sa stala totiž to taká srandovná vec, že ja som bol v Srbsku,
Išiel som si na aute a zastavil som jednému stopárovi. A ten mi hovorí, že už som bol na Slovensku niekoľkokrát, pracoval som vo viacerých firmách a že idem teraz do Belehradu, tam robia konkurs do jednej nemenovanej firmy, že či by som ho tam nezaviezol, že mi zaplatí ako benzín. Tak hovorím, že dobre, idem sa pozrieť zo srandy, že čo teda, ako to tam vyzerá ten nábor, kto príde. Tak som išiel do Belehradu a tam som stretol tohoto koordinátora, on je inak z východného Slovenska, a jak ma zbadal, tak prišiel s hľúčikom ďalších kolegov a tak uprel prstom, ukazuje na mňa, že to je on. Teraz kúkam, že preboha, čo som spravil, že to je on. A vyťahol knihu Mauro Urbíny Kráľovstvo Slovanov. To nemyslíš vážne. Môj preklad, chápeš, on prišiel z Humeného, zobral si tú knihu na cestu do Belehradu, že si ju bude čítať. A keď ma tam zbadal, tak prišiel, že nepodpísali by ste mi ju takým malým srdiečkom. A tak som ju podpísal. A tá majiteľka, riaditeľka sa so mnou porozprávala, že vy by ste mohli prísť robiť tlmočníka, že teraz tam berieme prvú skupinu Srbov, že bude treba. Nejak som to bral športovo, že áno, nie, čo ja viem, mal som iné priority, ale zhruba po mesiaci sa mi ozvala, že však to je v Pardubiciach, že nešli by ste tam, prídete, neprídete. Tak som sadol do auta, reku, pre tú srandu idem sa pozrieť, o čom to teda je. Bude o čom písať po prípade. No a tak ma hodili do takej firmy, ktorá vyrába spotrebnú elektroniku. Najprv som robil akože tlmočíka, čiže mával som tam ľudí, ktorým som vysvetloval na linke, čo majú robiť, aký je pracovný postup a tak ďalej. Lenže po pár dňoch oni už, jedna vec, kvôli tomu, že srbčina je blízky jazyk, tak tým slovám rozumejú. Druhá vec, už tam nadobudli nejakú prax, už vedeli, čo majú robiť, už rozumeli, dorozumievali sa sami, tak som tam bol kvázi páté kolo u voza. A hodili ma na linku. Ako tlmočníka ťa hodili na linku, hej? No, že radkosudecký práce všeho druhu si mal tričko na sebe. Hej, tam nikto neriešil, aké ja mám, neviem, vzdelanie, akú mám prax, kto som, čo som, jednoducho dali ma na linku a zrazu som zistil, že chodím do roboty na 3 smeny, že mám samé nočné, že som po vyše týždni mal jeden jediný deň voľna, oni to síce berú, že 2 dni, ale to vyzerá tak, že jeden deň máš voľno a druhý deň ideš na nočnú, tak oni to berú, že však mal si 2 dní voľno. Celý deň voľno, ale to, že ty si musel do obeda spať na to, aby si mohol v noci byť v práci, to oni takto neberú. Lebo vlastne tam sú Srbi, Bulhári, Rumuni. Keď už sme pri tom Srbi, Bulhári, Rumuni, aký je podiel domácich, teda občanov Českej republiky v tej fabrike a tých zahraničných? Zhruba, ako odhadom. Ja viem, že presné čísla nemáš, ale tak by ma zaujímalo. Nemám, ale čo ti môžem povedať, tak tí domáci sú v tých nejakých vedúcich funkciách, pracujú tam ako shift leaderi, line leaderi, jumperi, mašinkyprovia, ak ti to niečo hovorí. To sú také pojmy pre mňa. No a tie stroje obsluhujú teda zahraniční, ktorí tam majú svojich tlmočníkov a ich osud je taký, že počase už tam normálne pracujú na tej linke. Mm-hmm. No a rozdiel je v tom, že Rumúni a Bulhári sú v Európskej únii, tak pre nich je to jedno, oni tam môžu zostať aj do konca života pracovať. Ale Srbi majú problém, že vlastne sú mimo únie, tak si musia vybaviť pracovné víza. Tie víza dostávajú na 3 mesiace. Tak jak tu musia, u nás v podstate, hej. Áno. Musia sa vrátiť domov a vybaviť si ďalšie nejaké vízum. A vlastne tým, že majú takýto komplikovaný postup, väčšina po tých 3 mesiacoch sa ani nevráti a za tie 3 mesiace ich tam žmýkajú, aby z nich dostali maximum, lebo vedia, že už tam bude koniec a príde nejaká ďalšia várka. Čiže v podstate mlynček na meso, dieťa pomelu, vyžmýkajú z teba tú šťavu, za 3 mesiace ťa zoderú doslova a s tým, že ja, ty už asi neprídeš. Teraz tam chodia Ukrajinci napríklad, tých je veľa, tí sú tak chudobní a tak zle na tom, že oni normálne, keď ich dali do skladu robiť, tak trhali tým ostatným
prepravky z rúk, aby ukázali, že oni majú nejakú hodnotu, že oni chcú robiť, aby si ich tam nechali. To je strašné niečo. A samozrejme, to sa potom odráža aj na psychike, na tom, ako tí ľudia žijú, aké majú hodnoty, na čo míňajú peniaze, lebo každý prišiel s nejakou vidinou veľkého zárobku a nakoniec je z toho situácia, že vlastne oni sú tam cez pracovnú agentúru, ktorá je k ním korektná, ale z tej ich výplaty sa uhradzajú dane, zdravotná starostlivosť, bývanie, takže strava. Im zostane minimum peňazí. Oni si na to berú zálohy každý týždeň a kým príde k výplate, tak často z tej výplaty nezostáva nič a aj tak ju prepili alebo ju použili na kúpu nejakej marihuany, ktorá je v Čechách legálna, tak ten žiaľ a fakt, že im chýba rodina, domov, zapijajú a húlia takýmto štýlom, aby teda zabudli, kde sa nachádzajú a v akých podmienkach žijú. Čiže jediná kultúra medzi smenami je vlastne chlazda tráva. V podstate sa dá povedať, napriek tomu, že tam prišli s nejakou vidinou, ale to pracovné nasadenie, aspoň to, čo si mi hovoril, makať 12 hodín za linkou a skutočne robotickú robotu, ako z toho zblbne aj teda dosť odolný, psychicky odolný človek. 12 hodín, nočné smeny a hlavne, ak ešte tých spolubývajúcich máš, takých, ktorí... Ide o to, že tam sú mladí ľudia, ktorí nezažili základnú vojenskú službu a ktorí neštudovali. Oni, väčšina z nich má len strednú školu zakončenú, takže nikdy nežili v nejakých internátnych podmienkach, takže spolunažívanie, určenie si, kto kedy bude upratovať, ako majú... Však doma bol mama hotel. Presne tak, takže je tam úplne normálne, že príde záloha sa minie na cigarety, ak niečo zostane na jedlo, tak je to dobré, keď nezostane, tak si to niekde od niekoho iného zoberiem, kto nefajčí a nepije. A najlepšie tak, že prídem z roboty, otvorím hrniec, ani sa nespýtam, či môžem, zjem, čo tam nájdem a nechám mu ešte špinavý riad po sebe. Lebo som zvyknutý, že niekto za mnou poupráce. No, na toto bola vojenčina dobrá, nech si hovorí, kto čo chce, pretože ja si pamätám, keď som bol na základnej vojenskej službe, mnohí chlapci, ja som už v tej dobe rok robil na týždňovkách, hej, 4 roky som bol na internáte, čiže už som bol niekde úplne inde, že ja som nemal absolútne problém v kasárniach, takže som niekde preč, ale keď som v noci išiel na záchod, tak som z každej izby počul plač, čo pri 18-20 ročných chalanoch skutočne niektorí boli od mamičky prvýkrát a tým našim mladým takéto niečo, či už internát, alebo to, ten nácvik nejakého samostatného života, že veľmi, ale že veľmi chýba. A môžete sa na mňa hnevať, ale je to tak, lebo skutočne tej súdržnosti, alebo tomu, tej zodpovednosti samého za seba sa treba naučiť. To nejde len tak, že teraz sa rozhodnem, že som samozrejme, niekto je natoľko vyspelý, že sa to učiť nemusí, ale... Toto sú väčšinou osoby od 20 do 30 rokov, takže nie je úplne, že 18 ročný, aj keď medzi tými Ukrajincami zrejme budú, tuším, jedna baba zo Srbska, tam je taká 19-ročná. Fešná? To má frajera. Ak sa preto pýtaš. No a vlastne je to trápne, aby tam plakali, vieš, to sú... Ubytovaní sú v budove bývalých kasární, ktorá je prerobená na takú slobodárku a máš tam na izbe zriedkavo dvoch, väčšinou troch, štyroch a viacerých. Tak potom, aby dostali nejak tie city von zo seba, tak sa opijú. Mm-hmm. Alebo ja neviem, boli také prípady, dva, o ktorých viem, že Rumúni nejakí, ktorí sa zhulili a vyskočili z okna, jeden z prvého poschodia, druhý z tretieho, dolámal sa komplet. Keby to bol Slovák, tak vyskočí z prízemia. O ďalšom viem, to je taká morbidná záležitosť, na ktorej sme sa síce smiali, ale ono to nie je smiešné, vieš, keď si uvedomíš, že človek skolaboval, zinfarktoval a zomrel. A tak z agentúry volali do Rumúnska, aby povedali jeho rodine, teda čo sa stalo a nech si prídu po telo. Oni im povedali, že na to nemajú peniaze, tak im agentúra vysvetlila, že vlastne môžu prísť s vyraným autobusom a že tá osoba bola poistená, mala životnú poistku, takže poisťovna by uhradila ten prevoz, všetko. Na druhý deň volajú z Rumunska, že viete čo, nechajte si ho tam. Ty kokos. Tak nakoniec sa rozhodlo, že vlastne keďže pracoval a nejaké peniaze si zarobil, že vlastne za tie peniaze
no, z Popolňa a pošlu do Rumunska akurát tak urnu. To je ale to skutočne... Čiže tu si treba uvedomiť tú malosť toho, že opustíš svoju krajinu, ideš si nájsť niekde prácu. Aby si uživil tú rodinu, ktorú si nehal rodinu, doma. A keď je po tebe, tak už nemajú záujem, lebo jednoducho bol si dobrý, iba kým si tam nechával svoje zdravie a život za tou linkou. Ešte za tou linkou už sú prípady aj na Slovensku, kedy ľudia skolabovali v príšerných pracovných podmienkách a doslova mi to pripadá ako, to už horšie ako otroctvo. Doslova otroctvo, pretože tie peniaze sú prostriedok. To je tá reťaz, ktorú máš na krku, ako ten správny otrok a makáš, ako ty hovoríš, že niektorí z toho úplne zblbnú a skočia z okna jednoducho, lebo ten psychický tlak tých smien je tak tvrdý, že jednoducho niektoré slabé povahy to neznesú, ale fakt ako zavrieť medzi štyri steny a ideš. Môžem k tomu ešte povedať, že mal som takého spolubývajúceho, ktorý jednoducho bol nešťastný z toho, že keď si uvedomíš, Srbi, Bulhari, Rumuni, všetci sú pravoslávni. Mm-hmm. Oni majú sviatky inak než katolíci. A keď sa pýtali v robote, že teda ako to je, že oni chcú oslavovať v iný deň, tak im bolo povedané, že nie. Že jednoducho, kto nepríde do roboty, tak príde o bonusy. Tak napriek tomu využili situáciu a pred robotou doma chlastali. Jimmy Hop Joe. A konkrétne spolubývajúci prišiel a nafúkal 3,5 promile. Tak dostal okamžitú výpoveď a poslali ho domov. Alebo ja neviem, pýtal si sa ma, aký je tam pomer domácich a zahraničných, napríklad konkrétne v tých Pardubiciach. Chýba, tam je niekoľko firiem a chýba im 11,000 pracovníkov. Tak sa teraz rozhodli, že budú dovážať Mongolov a nejakí tam už existujú, pracujú a je s nimi všeobecne problém, že oni sa neintegrovali do tej českej spoločnosti. Tak napríklad majú problém ísť k lekárovi, lebo nehovoria česky. Lekári ich odmietajú. Je problém s ubytovaním, lebo tam nie sú kapacity, aby toľkých ľudí ubytovali. Tým pádom idú hore ceny súkromného ubytovania a sťažujú sa v školách, že do prvej triedy, keď rodičia idú zapísať dieťa nevie po česky ani ceknúť. Čo je dosť veľký problém, hej? Teraz riešia, lebo konkrétne táto jedna firma, ktorá dostala výnimku, aby ich dovážala, aby ich tam zamestnávala, tvrdí, že to nejakým spôsobom vyrieši, že oni im nájdú za zmluvňa nejakých lekárov, ktorí budú ochotní sa venovať konkrétne tej komunite. A toto mi už pripadá ako obchod s otrokmi, ale doslova. Preto som ti na to reagoval, lebo toto už naozaj sa podobá na tú otrokárčinu. Tak ako kedysi sa brali černosy z Afriky a vozili sa po celom svete, tak teraz tuto aj dobrovoľne, už nie sú v tých okovách, už prichádzajú dobrovoľne za vidinou zárobku, ale oni sa neprišli integrovať, oni prišli len pracovať. Keby tá fabrika bola bližšie niekde tam u nich, tak by zostali doma. Jasné. Píše aj Marian k tomu vlastne, on pracuje tuto v jednej montovni, nedaleko. Ahoj chalani, zdravím. Súhlasím s vami, tým mladým chalanom chýba vojna. Ako sa vraví, naučiť sa držať hubu a krok? Proste naučiť sa počúvať príkazy nadriadeného. A čo sa týka... No, ani nie je tak príkazy nadriadeného, ale akési... Slušnosť. Súžitie je v komunite, hej, že nebudem ja využívať výhody tých ostatných, ale budeme si navzájom pomáhať, keď chceme v tom, v čom sme prežiť, hej. Či už na tej vojne, alebo v tej robote. A píše ďalej, že proste naučiť... Áno. A čo sa týka tých ubytovní, súhlasím. Veľakrát sa mi sťažovali Srbi či Ukrajinci, že sú nevyspatí, že si tam ich kolegovia robili nočné čurbesy a tak ďalej. PS, zrovna tu mám Srbov a dokonca rodičov so synom. No, ja napríklad k tomu môjmu spolubývajúcemu môžem ešte povedať, že dvakrát vyvalil, rozbil dvere od izby, lebo ako zvykol si nechávať všetko otvorené. Nemá žiadne súkromie, nemôže si nechať, ja neviem, cenné nejaké veci, lebo je to dokorán otvorené a máš tam ľudí z takých krajín, ktorí sú zvyknutí sa živiť ilegálnou činnosťou, krádežami, podvodmi. Si predstav teraz v mojom prípade, že nechať si notebook niekde na posteli, na stole.
Už by som ho nevidel. Hej. Na Copperfielda, že... No, tento nebol zvyknutý teda zamykať, brať so sebou kľúče a raz to nechal do korán. Ja som prišiel, vidím, že nikto tam nie je, zamkol som, odišiel som. Keď som prišiel druhý raz, kúkam, že dvere rozbité. Iná kultúra. On ich síce potom opravil, ale druhý raz som ho pristihol pri dverách, akurát keď sa ich snažil rozkopnúť, a kúkam na ňo, že čo robí, že je dobre, že ide, že zabudol som si kľúče. Hovorím, napadlo ti ísť dole na vratnicu, poprosiť, aby ti dali kľúč, poslali upratovačku, kúkal na mňa jak puk, že čo? Že to by mi fakt nenapadlo. Čiže takíto ľudia tam existujú, ktorí už nedokážu uvažovať racionálne, alebo nejaké to ich racionálne úplne niekde inde. Jednoducho systém ťa dotlačil k tomu, makaj ráno, vstaneš, ono hadí v oči, rozumieš, ideš, dáš voľaký rožok do seba, postavíš sa za linku a 12 hodín, ruka, takto ideš, skončíš robotu, hej, hadí v oči, stále máš nasadené, ano. Hej, zbadaš flašku borovičky, džum, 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 otupíš zmysly, vyvalíš sa, hadí v oči, zavrú sa a takisto sa ráno otvoria. Čiže čisto roboty, v podstate, biologické roboty. Hej, pokiaľ nevyskočíš z toho okna, tak ako... Možno ťa pošlo domov v kuse a možno teda prihurne. Možno niektorí poslucháči na tomto sa rehocete, ale to je... Samozrejme, to teraz preháňam. Hej, nie je preto, že by sme sa na tom rehnili, že akí sú blbí, ale... Nie je to záležitosť väčšiny, ale sú aj takéto extrémy. Sú. Ty si ale pracoval v tejto fabrike, povedal si, že toto nie je, išiel si inám. 2 týždne som tam bol a keď som vlastne pochopil jeden deň, že obsluhujem 3 prístroje, na ktorých predtým boli 3 osoby a ja teraz mám tam robiť sám na všetkých troch a na druhý deň ma hodili na úplne inú linku, lebo tam to nie je také, že máš jednu stálu prácu a robíš jednu činnosť, ale aj oni si uvedomujú, že je to monotónne, že je to stereotyp, tak sa snažia rozhadzovať tých ľudí, aby každý deň robili niečo iné. Nejakú zmenu aspoň troška. A tak na druhý deň som vyrobil nejakých 473 plošákov. Ty si už jak Robert Fico, som dal 497 zvarkov zase. To je ako... A na konci dňa som si uvedomil, že Boha, že čo tu robím? V tom prostredí nesmie sa odtiaľ pohnúť. Sice každé 2 hodiny sme mali nejakú prestávku, vieš, ale cítiš to na tých nohách, nemôžeš si dovoliť sadnúť, ani tam stolička nie je, jednoducho stojíš. Si v tom prostredí, kde sa dbá na konštantnú teplotu vzduchu a vlhkosť, tak tam máš tie spreje, čo ti striekajú nejakú tekutinu, aby to tam bolo dosť vlhko. A na konci dňa ideš domov a hovoríš si, že to som teraz spravil veľký krok pre ľudstvo, že vyrobil som pre... No ale zase ako na druhej strane... Do nejakého autorádia rozumieš 470. Ale zase vzniknú aj články na základe toho, čo si zažil a sa ľudia dozvedia, ako to v takýchto fabrikách funguje, že doslova aspoň ja mám ten pocit, že to je čistá otrokárčina. Agentúry sú akoby organizácie, ktoré obchodujú s ľuďmi, doslova je to tak. Mňa by fakt zaujímalo, že kto vlastní tie pracovné agentúry. Ja nebudem ďaleko od pravdy, keď poviem, že je to veľmi blízko politikom. Vieš, ale tak agentúra ako taká nemá dosah na to, čo ty tam robíš. Ona ti prostredkuje prácu a má človeka, ktorý ti je k dispozícii, aby si takéto problémy riešil, aby si sa mohol posťažovať, že nevyhovuje mi spolubývajúci, izba, prostredie a tak ďalej, nájde mi niečo iné. A v tomto sú oni korektní, vychádzajú ústrety. A to už ako tá firma ako taká funguje, to je niečo iné. Tak som prešiel do inej firmy, kde som sa zamestnal v sklade a tam som mal zasa iné nejaké zážitky. Ten sklad je taký umrežovaný kút a vyzerá to doslova ako väzenská cela. Vieš. A keďže sa tam opravujú mobilné telefóny, tak dávajú pozor na to, aby si niečo neukradol. Máš tam detektor kovov a SBS-ku, ktorá ťa kontroluje pri každom vstupe a keď odchádzaš. Tak som sa dostal napríklad do konfliktu s SBS-kou, lebo keď som prechádzal tým detektorom, tým rámom, dovolil som si rozprávať so svojim nadriadeným, tak mi bolo povedané, že mám byť ticho, lebo zdržujem ostatných. Tak som v tom momente pochopil, aká je inteligenčná úroveň toho SBS-kára, lebo on nedokázal v jednom momente sledovať 2 veci. Hej? Aj mňa, čo prechádzam cez rám a ešte počúva to, čo hovorím, aj keď ho to vôbec nemalo
čo zaujímať. Tak som si dovolil poznámku, že ale však máme demokraciu, vieš. To si mal počuť, ak sa na mňa oboril. Že tady není žiadna demokracie. Ja vám, jestli vám jenom jednou niečo zapípa, ja vám udelám ze života Saigon. A teraz kúkam, že v akej dimenzii ten človek žije. On je tam 8 hodín od rána do večera, vidí ma za tými mrežami a má nejakú moc. A žije v nejakom Vietname, v Saigone a má pocit, Adam, že my sme tam zlí Vietnamci a on nám ide toto robiť peklo za života. Víš, vedúci zajazdu, vieš, dej blbci funkcii a ono to dopadne veľmi. Ono si začne skutočne myslieť, že je dôležitý. A toto je to najhoršie, že sa ti potom môže stať, že keď takýto človek sa cíti veľmi dôležito a jednoducho si myslí, že je niečo viac ako ty. On má pocit, že je bachár, vieš, možno niekedy, možno má mindráky z toho, že ho nezobrali na vojnu alebo na políciu a chcel by byť nejaký takýto uniformovaný príslušník. Ja neviem. No. Takže si plný zážitkov jednoducho, čo sa týka toho, čo si zažil v poslednej dobe. Si myslím, že aj nejaké články si k tomu napísal alebo aj napíšeš. Ešte nie, ale neviem čoho sa chytiť, lebo tam je toľko tém z toho života, že to fakt, aký by som... To bude na román. No, nejaké ďalšie Kocúrkovo, ale... Hej, ale s tým smiechom cez slzy by sa dalo povedať. No, taká satíra, no. Dobre, tak sme si povedali, čo si teda zažil odtedy, čo si tu bol naposledy. Máš Ačko zapísané. Myslím si, že by sme sa mohli po krátkej hudobnej prestávočke pustiť do tých tém, ktoré sme avizovali. A to konkrétne Hejce. 19. januára 2006 teda došlo k havárii, kde zahynulo 42 vojakov. Okolnosti okolo tohto nešťastia sú dodnes nejasné. Dokonca vyskočili aj nejaké informácie, ktoré mnohých veľmi nemilo prekvapili. A dokonca zodpovedných, alebo tých, ktorí majú v rukách moc, tak vyplašili tieto informácie a silou mocou sa ich snažia ututlať. A o tom bude reč v tom nasledujúcom stupe. My si zahráme si nitrianskú úderku, menej známe kapely a jednu takú, že známejšiu. Dáme si Alaliu, Boru, ale aj Horky, že Slíže. Tak, a o malú chvíľku sa teda pozrieme na tie už avizované Hejce. Pekné dobré ránko želám. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Starý Čočil. Pekné dobré ráno. Radko Sudecký v štúdiu. Juch po dlhej dobe. Prichádzajú aj postupne reakcie k tomu vysielaniu. Píše Daniel. Ahoj, tiež mám Radkovú knihu. Bohužiaľ som ju požičal kamarátovi a teraz som v poradníku na čítanie. Vidíš, kamarátko, ty si zaváhal. Som v Anglicku a ľudia zo Slovenska, Čech a Polska, čo tu robia v Tesku, v skladoch alebo v montovniach, to majú rovnaké ako rozpráva Radko, aj s alkoholom, aj s ubytovaním. Takže sa to netýka len Srbov, Rumunov, Bulharov, ale aj my sme takí istí. Žiaľ Bohu. No, vedieš, lenže vieš, tie Čechy sú zaujímavé tým, že tam je legálna marihuana, legálna je prostitúcia, takže oni majú dve veci, ktoré tam môžu využiť, ktoré by v iných krajinách... Akože jeden joint, keď máš, tak môžeš, hej, čiže tak, ale že by si mal pri sebe kilečko... Vieš, čo tam už sa spravila taká príkupnícka sieť, Rumuni to majú pod palcom a za nimi chodí každý. Tak... Aby som to odľahčil, ty si pamätáš, to sme ešte dávno, to sme ešte spolupracovali, keď vyšla správa, že kde si na Orave babka varila špenát. A varila a neha neho dochutiť, že potom ako hovorila o tom, že nevedela ho dochutiť, ale že dedo si prvýkrát naložil aj duplu za celý život, čo boli spolu 50 rokov, až potom sa zistilo, že vnúčik si odložil do mrazáku trávu, ale spolkila trávy navarila špenátový prívarok a ja som si vtedy predstavil toho vnúčika, jak húli ten špenát, kde si pod mostom a nešlape. Jene sa strašne dobre zabávali na tom. Ešte aj maily, skôr ako k tým hejciam prídeme. Ďakujem za veľmi zaujímavé rozprávanie s hosťom, takéto relácie sú veľmi dôležité, napríklad o hosťovi som ešte nepočula.
pretože si tu nebol dlho. Ale teraz sa určite budem zaujímať o jeho knihy. Rozhovor s ním je obohacujúci, keby takých ľudí bolo viac. Pozdravom, vaša nová poslucháčka Eva. No a ešte jeden mail píše Peter. Ahoj, Adrián. Si do svedomia. Ahoj, Adrián. Pozdravujem Rádka a poctivo počúvam ja. Fotka z Belehradu. Chalán v tričku morho. Takže... To je Peťa? Peťo, hej. Peťo, koordinátor, tak pozdravujem do Pardubic. Dobre, čiže toľko k reakciám k vysielaniu. Poďme k tým hejciam, len v krátkosti. Antonov AN-24 vzdušných síl Slovenskej republiky narazil za tmy za priaznivých meteorologických podmienok a z príčin, toto je z Wikipédie, a z príčin zlyhania ľudského faktora do zalesneného kopca pri pristávacom manévri 19. januára 2006 medzi obcami Hejce a Telkibáňa v Maďarsku, len 3 km od slovenských hraníc, približne 20 km od letiska. Pri náraze lietadla zahynulo 41 vojakov a jeden civilný zamestnanec z ministerstva obrany. Jeden vojak prežil, lietadlo privážalo späť slovenských príslušníkov síl KFOR spoločnej služby v Kosove. To je taká krátka rekapitulácia, čo sa to, veľmi krátka rekapitulácia, čo sa to stalo. Kvázi oficiálna, ktorú nájdete aj na Wikipedii. Avšak postupom času a už aj po tej nehode vlastne vyvstávali mnohé otázky, ktoré akosi nepasovali. Či už to boli fotografie z miesta dopadu lietadla, fotografie rýchlomerov, výškomerov, fotografie pák, ktoré ovládajú motory. Ale postupne sa dostávali von aj ďalšie a ďalšie informácie od ľudí, od svedkov a od tých, ktorí o tom niečo vedeli, že to mohlo byť predsa len nejako inak. A dosť výrazne sa do toho pustil Ivan Katrinec. Viem, že včerajšej Infovojne, ako ste mnohí telefonovali, že teda mnohí, bol tam aj telefón, ale kto je Katrinec, ale tak je v bol v zadržovačke v CPZ-ke v cele predbežného zadržania, myslím, že vo štvrtok ho prišli zobrať. V piatok a už by mal byť teda umiestnený normálne. V piatok o 6 ráno do jeho domu nabehli kuklači NAKA, Národná kriminálna agentúra. Zamkol som, neboj. Ktorí ho zobrali teda do celý predbežného zadržania, kde vraj bol agresívny, a tak sa rozhodli, že si ho tam ešte nechajú do pondelka, keď príde sudca, ktorý rozhodne, čo s ním bude ďalej. Zadržali ho oficiálne v úplne inej veci, ktorá na oko nesúvisí teda s haváriou Anduly. Ale prišlo to v čase, keď sa má konať 19. memoriál v tých Hejciach na mieste, kde lietadlo padlo, a Katrinec organizoval teda odchod a autobus, ktorý by tam zobral rodiny týchto príslušníkov, ktorí tam zahynuli, pozostalých teda, a takýmto štýlom mu to bolo znemožnené. Takže predpokladáme, že tieto dve veci spolu súvisia, že to nebola náhoda, lebo na Katrinca už dlhšie sa hovorilo, že obviňovali ho, že on je takýto grázel, onaký grázel, že neviem, komu čo spravil, a teraz ho zobrali za to, že sa údajne niekomu vyhrážal a snažil sa od neho vypýtať nejaké peniaze, tuším, išlo 350 000 eur. Podľa mojich informácií neviem, čo robil, či sa vyhrážal, akým štýlom hovoril. On je taký prchký človek, ľahko vybuchujúci, ale ide o to, že v minulosti psi ho najali, lebo on robí pre takú jednu organizáciu, ktorá sa baví vlastne súkromným vyšetrovaním, ale on tam vtedy ani nepôsobil. Z Maďarska nejakí ľudia, a nikdy nezaplatili za tie služby, a on teda sa išiel informovať, čo s tým bude, či mienia zaplatiť za to, čo pre nich urobil, alebo nie. No a vykonštruovali z toho vydieranie. Na jednej strane je teda táto časť života Ivana Katrinca, kde môžeme povedať, a toto bolo vykonštruované, alebo predsa len na tom niečo bude. Na druhej strane sú ale informácie, po ktorých aj on išiel, a tou súčasťou toho dohľadávania informácií si bol aj ty. Áno, v oktobrovom čísle časopisu Zem a vek som písal reportáž o tých Hejciach, o tom príbehu, čo a ako sa stalo, lebo je to prípad, ktorý
nie je len lokálneho významu pre Slovensko. Je to prípad, ktorý dávno prekročil slovenské hranice tým, že slovenskí vojaci slúžili v Kosove ako súčasť mierových síl, kde neboli sami, spolupracovali aj s armádou Českej republiky, lietadlo padlo v Maďarsku, napriek tomu, že to bol civilný let, tak vyšetrovanie prevzalo Slovenské ministerstvo obrany, ktoré utajuje spis a informácie, čo sa vlastne a prečo sa stalo. Vinu hodili na pilota, hoci to nikde v spise nie je napísané explicitne, že pilot za to môže, ale vyplývajú z toho ďalšie a ďalšie nejaké veci, lebo on je označený za viníka, jeho rodina tým pádom trpí. Odškodnenie dostali v takej výške, ako dostali pozostali po tých ostatných vojakoch, lebo on akože za to mohol. Pritom obsah spisu hovorí o tom, že tam na príčine mohli byť nejaké iné veci, lebo lietadlo nebolo v takom stave, ako malo byť. Bolo po modernizácii, ktorá bola zverená firme, ktorá nemala súhlas výrobcu, keďže išlo ruské lietadlo. Boli tam domontované nejaké prístroje, ktoré nemajú nič spoločné s tou ruskou technikou, keďže už sme v NATO. Hovorí sa o tom, že lietadlo malo funkčný iba jeden motor, o čom svedčia napríklad polohy tých riadiacich pák a vrtuľa, ktorá bola otočená tak, aby kládla počas letu čo najmenší odpor, aby teda ten motor, ktorý nefunguje, aspoň nezavadzal, neprekážal. Hej. Potom sú tam transkripty telefonátov, ktoré vykonal jediný človek, ktorý túto haváriu prežil. Nadporučík Farkáš, ktorý inak potom na tlačovke a v oficiálnej verzii povedal, že na linku záchrany sa nedovolal, lebo nemal signál, ale v zápätí tvrdí, že sa dovolal svojej manželke, z čoho je teda jasné, že signál musel mať, a je tam aj prepis jeho volania s políciou, kde hovorí o tom, že tam sú viacerí prežili a že všetci tam kričia. Osobne potom hovoril otcovi jedného z vojakov, ktorí tam zahynuli, Ľudovitovi Orlickému, že on tých vojakov, ktorí prežili, najprv odťahoval od toho ohňa, od horiacich trosiek, aby nezhoreli, a následne ich ťahal späť, keďže nechodila záchrana, aby nezmrzli, lebo sa to stalo v januári, bolo tuším minus 17 stupňov, prikrývali ich dekami a tak ďalej a tak ďalej. Prečo toto verejnosť nemôže vedieť? Prečo je zhodená vina na pilota a prečo sa hovorí, že nikto neprežil, že iba on? Oni síce neprežili, ale možno mali šancu, a nevieme, z akých dôvodov teda nebolo umožnené prežiť. Aj z toho článku viem, že sú informácie o tom, že na ceste už boli maďarskí záchranári, záchranári z Maďarska aj hasiči, ale tí boli odvolaní práve slovenskou stranou. Ja mám fotky, na ktorých vidno maďarských hasičov. Neviem, kto ich koordinoval, neviem, kto im velil, ale čo máme informáciu od maďarského svedka, on nám povedal, že vlastne boli na ceste, mali tam prísť, ale ich odvolali, lebo povedali, že prídu Slováci, ktorí si to po vlastnej linke zabezpečia. Povedzme si, že to miesto dopadu bolo 3 km od hraníc v podstate. A potom tam prišli také veci, že oni tam nemohli pristáť s vrtuľníkmi, lebo nemali kde. Pritom z tých fotiek je jasné, že je tam veľká lúka, na ktorej sa pristáť dalo. Namiesto toho, aj keď už našli, kde môžu teda pristáť, tak neboli tie helikoptery vraj vybavené reflektormi na pristávanie, ale sa ďalej píše, že pomocou reflektorov navádzali záchranárov, ktorí tam prichádzali po suši. Čo sa navzájom vylučuje. A ako veľa pochybností sa stalo, veľakrát boli vnesené nejaké odvolania, žiadosti na prezidenta, na parlament, na parlamentné výbory, na jednotlivých poslancov, aby s týmto niečo urobili. A nakoniec, keď sme tam boli aj so srbskou delegáciou, ktorá tiež má do toho čo hovoriť, lebo
tomu prídeme. Máme nejaké informácie, čo bolo v pozadí tejto havárie. Nepustili nás ani k slovu. Ja som bol jedným zo štyroch, ktorí prišli zo Srbska. Mal som tam robiť okrem iného tlmočníka, dať dohromady ten tým, ktorý vyšetruje v Srbsku druhú časť tejto kauzy. Nepustili nás k slovu a parlamentný výbor rozhodol, že vlastne minister obrany sa má rozhodnúť sám, či ten spis utajenie alebo nie. A ten povedal, že utajenie a pokračovanie teda v tom utajení spisu je v záujme Slovenskej republiky. Tak by ma zaujímalo, ak je tá oficiálna verzia pravdivá, že na vine bol pilot a že nič tam nie je sporné, tak aký záujem má Slovenská republika toto utajovať? Prečo, keď je to jasné? Pilot sa pomýlil, výškomer ho oklamal, alebo jednoducho išiel podľa očí pristávať a jednoducho vrazil do kopca. Čo je na tom tajné? Áno, oficiálna verzia hovorí. Prečo by príbuzní nemohli teda v skutočnosti sa dozvedieť, veď vlastne išlo o to otajnenie spisu, ktoré nakoniec, a to bolo tuším koncom leta, nejako koncom augusta, či ako to bolo, keď... Áno. Tak nejako. Boli, už sa nepamätám presne, nejak tesne pred koncom parlamentných prázdnin a malo to potom byť presunuté do parlamentu, ktorý v tom čase ešte nezasadal, boli sme len na výbore. Ale to jednoducho to utajenie ostalo utajené a príbuzní, ktorí sa dožadujú utajenia tohto spisu... Po 12 rokoch jednoducho s touto žiadosťou neúspeli. Ale teraz sa troška posunieme v čase, tak že stroj času pôjdeme troška dozadu, kedy vlastne si sa aj s Ivanom ste išli do Srbska, kde sme spolu komunikovali, písal si mi, že vieš čo, no prídem do štúdia, ale vieš, teraz idem do Belehradu a neviem, ako to dopadne. A potom, keď sme sa rozprávali súkromne, samozrejme, tak som čučal teda. Hej, lebo to... Ale vlastne na základe informácií, ktoré sa dostali k tebe zo Srbska, na základe týchto informácií si do Srbska cestoval na ministerstvo obrany, a ak sa nemýlim. V Srbsku majú problém, že po kosovskej vojne, vlastne my to tu voláme kosovská vojna, ono to bolo bombardovanie Juhoslávie NATO alianciou v roku 99, lebo bomby nepadali len v Kosove, ale po celom území. Aj Srbska, aj provincie Vojvodina, aj v Čiernej Hore ešte. Nehovorím o tom, že aj za hranicami v Bulharsku, aj v Chorvátsku, v Maďarsku dopadli nejaké bomby. Tak je nezvestných asi 2500 osôb, o ktorých sa nevie nič. Predpokladá sa, že boli unesení počas tej vojny a zavraždení a že väčšina z nich na obchod s orgánmi, ktorý sa v tom čase robil a robil sa aj po vojne. Teraz len napríklad zatkli na Cypre jedného občana Izraela, ktorý zabezpečoval teda odoberateľov orgánov pre kliniky v Kosove. Takže páchala sa tam trestná činnosť, do ktorej boli zapletení politici, dnešní predstavitelia Kosova, premiér, prezident, a hovorí sa, že to nebolo páchané len tak, ale že aj niektorí srbskí politici v tom lietali. Unášali ľudí, živých ich zabíjali, vyberali im orgány na objednávku, orgány na transplantácie a máme teda informácie, že vlastne Slováci, ktorí pôsobili v mierovej misii, objavili takýto masový hrob a ich úlohou bolo rozstriediť tieto obete. Neboli tam len Srbi, boli tam aj Albánci. Na základe analýzy DNA mali rozstriediť srbské a albánske obete a že vraj vypratali komplet tábor a dôkazový materiál naložili do debničiek, ktoré mali previesť na Slovensko. V záujme zrejme na to nebolo, aby toto vyplávalo na povrch, lebo sa snažia predstaviť Kosovo ako demokratickú krajinu, ktorej napríklad dnes spáchali atentát na predstaviteľa srbskej národnostnej, v tomto prípade menšiny, ktorý tam predstavoval srbské okresy Oliver Ivanovič.
To je v podstate čerstvá informácia. Áno, pred chvíľou sa to stalo, zastrelili ho. No a keď sa to lietadlo vracalo, teda bolo nejakým štýlom prizemnené, ja nechcem teraz hovoriť akým, lebo sám neviem, ale tam nešlo o chybu pilota, išlo o výbuch na palube. Či tam bola nastražená nejaká výbušnina, alebo prišlo k explózii nádrže s palivom, to neviem. Mali sme odborníka, ktorý videl fotky obetí, trosiek lietadla, bol aj na mieste. Je to odborník z Ruska, letecký, ktorý sa vyjadril, že takto nevyzerajú obete po obyčajnom páde lietadla, že tam prišlo k výbuchu. Predstavte si, že tie obete boli vyzlečené do hola, lebo vznikla tlaková vlna, ktorá všetko z nich stiahla. Boli rozkúskovaní údy, ruky, nohy, hlavy, oddelené. Toto by sa nestalo len pri tom páde, však nadporučík Farkáš prežil v jednom kuse. Tak je záhada, že ďalších 42 obetí je tam rozkúskovaných. My vieme, že na palube toho lietadla neboli len obyčajní vojaci, boli tam zdravotníci, odborníci na tieto testy, čo triedili teda patológovia, koronery, ako ich nazvať. A boli tam aj príslušníci spravodajskej služby. A ich úlohou zrejme bolo zdokumentovať všetko a zobrať tie vzorky na Slovensko. Pritom tieto debničky sa medzi troskami nenašli. Takže niekedy medzi tým museli zmiznúť. Existujú svedkovia, ktorí tvrdia, že predtým, než tam prišli záchranné zložky, že tam nabehli vojaci v slovenských uniformách, hovoriaci po anglicky, zrejme z Osliača, z letiska, ktorých úlohou bolo tento dôkazový materiál, tieto debničky naložiť a odstrániť. Takže namiesto toho, aby sa zachraňovali ľudia, ktorí, viem si predstaviť, že tam všetko horí, váľajú sa tam polomŕtví ľudia a nabehne tam nejaké komando, ktoré ide odstraňovať dôkazový materiál, a záujem Slovenskej republiky je toto utajiť, lebo sme členmi NATO a nechceme, aby Ten sa obraz dostalo na verejnosť to, že my sme vlastne pomáhali v tom, zabili sme vlastných občanov, aby sa nezverejnilo, že tam boli zabíjani Srbi demokratickými Albáncami a rozoberaní na orgány. Píše Juraj S., že zdravíčko, páni, počúvam vašu reláciu a ako v roku 2017 aj teraz super otáznočka znie úplne konšpiračne, ale ozaj úplne. Kto teda a prečo má záujem tajiť a zahmlievať to? Váš názor nie je záver, ale samozrejme názor. A myslím si, že na toto si zodpovedal teraz úplne, že presne. Konkrétnych ľudí vymenúvať nebudem, odtedy sa vymenilo 5 ministrov obrany, aj náčelníci generálneho štábu, oni vedia, odkiaľ dostali príkaz a akým štýlom teda plnili. Vtedy to bola dosť dobrodružná cesta, keď si cestoval do Bielehradu. Aby sme mohli spomenúť, pretože aj to vlastne dotvára ten obraz, že tie informácie, ktoré teraz zazneli, sú pre niekoho veľmi, veľmi nepohodlné. Áno, lebo vlastne aj to, čo vieme, to nepochádza len zo slovenských zdrojov. Sú tam aj bývalí príslušníci armády Českej republiky, ktorí boli v styku so Slovákmi každý deň a rozprávali sa o tom, čo tam našli a čo s tým ďalej. Aj tí vojaci volávali domov svojim rodinám a tiež rozprávali, bavili sa medzi sebou. Máme informácie o tom, že niektorí z nich tušili, že to lietadlo spadne a odmietli letieť, ale nakoniec odleteli na príkaz svojich nadriadených. Na rozkaz, povedzme otvorene. Áno. A vlastne Srbi sa dopatrali k tomu, čo sa tam stalo, a chceli by nejak spolupracovať na tomto, lebo sú to spojené nádoby, a keď sa dokáže, že to lietadlo prevážalo tento dôkazový materiál, tak aj pre nich to bude informácia, že tam sú pozostatky tých obetí, ktoré hľadajú. Predstav si, že Bielehrad je polepený plagátmi s fotografiami
2500 obetí mužov. Nezvestných ľudí, o ktorých nikto nevie, kde skončili. A je veľmi vážny predpoklad, že práve títo ľudia chýbajú len a len preto, že niekto sa nabalil s požehnaním niekoho hore na obchode s orgánmi. Dokonca vznikla aj vyšetrovacia komisia a priamo pri ministerstve obrany v Srbsku, ak sa nemýlim. Áno, my sme boli u ministra obrany Srbska Aleksandra Vulina. V týme je ešte Liliana Medičová, ktorá je známa ako kamarátka Radka Mladiča, srbského generála, ktorý síce nedávno bol odsúdený v Hágu, ale nebudem to komentovať. A Goran Petronievič, ktorý dlhé roky pôsobil v Kosove ako vyšetrovací sudca a teraz pracuje vlastne pre štát a je to prvý človek, ktorý zažaloval NATO za zločiny a za agresiu v roku 99 a bol obhajcom Radovana Karadžiča a Radka Mladiča pred Hagským tribunálom. Venuje sa aj ďalším kauzám na Balkáne, ako bolo napríklad zostrelenie lietadla s týmto macedónským vtedajším prezidentom Trajkovským, s ktorým som sa osobne stretol pol hodinu pred odletom z Bratislavy a potom to lietadlo padlo. Existujú svedkovia, ktorí videli príslušníkov, amerických príslušníkov NATO, ktorí sa presunuli zo základne v Tuzle a ktorí raketovali toto lietadlo a na základe toho potom prišlo k politickej zmene v Macedónsku. Poznám aj novinára, ktorý s týmto prišiel a odsedel si trest vo väzení, lebo si dovolil teda štátne tajomstvo prezradiť. Štátne tajomstvo. No a my sme teda išli do toho Srbska s Ivanom Katrincom a s Ľudom Odlickým. Mal s nami byť ešte štvrtý člen tímu, ktorý to na poslednú chvíľu odvolal, prišlo mu do toho niečo a na srbskej hranici nás normálne odstavili a bez toho, že by sa nás niečo iné spýtali, nás tam čakali s otázkou, že kde máte štvrtého. A my sme sa tak len po sebe pozreli, že odkiaľ vedia, že sme mali štyria. A nabehol inšpektor z vojenského spravodajstva, ktorý nás tam dve hodiny zabával a chcel poznať všetky detaily, že kam máme namierené, čo tým sledujeme, kto o tom vie. A ono to znie možno paradoxne, že išli sme do Srbska, my sa niečo dozvedieť a začať s nimi spolupracovať. A pritom služba, ktorá má byť v službách ministra obrany, príde za nami, aby sa nás pýtala, čo tam vlastne chceme robiť. Ale nie je to žiadny paradox, keď si predstavíme, že Srbsko je de facto kolónia, americká kolónia, okupovaná krajina, lebo keby nebola, tak sa nemôže stať, že na generálnom štábe je celo jedno poschodie vyčlenené pre dôstojníkov NATO. Srbsko je krajina, ktorá je neutrálna. Nikdy nebola ani vo Varšavskej zmluve, ani v NATO. A až po vojne v 99., ktorú nesprávne nazývame teda Kosovská vojna, to nebola Kosovská vojna. To bolo humanitárne bombardovanie. Stalo sa, že príslušníci NATO získali právo sa pohybovať po celom území Srbska bez toho, že by niekomu niečo museli zdôvodňovať. Ak Srbsko nie je okupované, tak ako je možné, že cudzia armáda sa tam svojvoľne pohybuje? Ako je možné, že teda má celé poschodie vyčlenené pre týchto dôstojníkov? Čo tam oni robia? Sledujú srbskú armádu znútra? Lebo keď na toto riadi, tak riadi aj tú službu, ktorá za nami prišla. Čiže oni sa potrebovali uistiť, čo my všetko vieme a čo chceme tomu ministrovi povedať. Inak si to neviem teda vysvetliť. Či to bolo tak, alebo onak, existujú svedectvá
ľudí, ktorí boli či už priamo pri dedine Hejce, existujú svedectvá ľudí aj z armády, ktorí zatiaľ možno svoju identitu nechcú odhaliť, ale tie informácie sú v dosť veľkom rozpore s oficiálnou verziou, ktorou vie, že lietadlo narazilo do kopca, lebo pilot sa rozhodol, že bude teda sledovať vlastnými očami, ako teda, že pôjde na pristátie, a na základe toho vlastne to lietadlo razilo do kopca. Tie informácie je dosť a nevenuješ sa mu len ty, ale vznikla aj vyšetrovacia komisia. Sú svedkovia, ktorí videli, že to lietadlo horelo vo vzduchu. Ak lietadlo horelo vo vzduchu, tak to znamená, že tam... Že nie, že pilot fajčil a odhodil špaka, hej? Tak nemohlo ísť o chybu pilota, ktorý si nevšimol kopec a nabúral do kopca. A navyše zo záznamu, z tej čiernej skrinky, čo som mi hovoril aspoň pred vysielaním... Chýbajú posledné 2 minúty záznam. A okrem toho vykazuje tam úplne nejaké iné údaje, lebo ukazuje, že to lietadlo bolo v inej výške, než sa v skutočnosti nachádzalo. Takže je tam podozrenie, že došlo k manipulácii a že je tam podstrčený záznam z úplne inej čiernej skrinky. Výškomer tiež, videl si tie fotky. Videl som tie fotky. V spise je fotografia výškomera, ktorá bola spravená na mieste pri lietadle v snehu, a potom je druhá, ktorú niekto drží v ruke, je na stole a ukazuje úplne inú hodnotu než to, čo bolo odfotené pri lietadle. Ak je skutočne tie informácie, ktoré tu zazneli za ostatnú polhodinu, skutočne sa zakladajú na pravde, tak táto informácia by nezakývala len Slovenskom alebo len Srbskom, ale zakývala by doslova celou Európou, ak by tieto informácie boli pravdivé. Zatiaľ zostávame v tej rovine, že... Poprvé by to hodilo práve svetlo na NATO. A to, o čom my hovoríme, tuto pronárodné sily, ktoré vidíme v tej aliancii, niečo, čo nám stále sa nám vyhráža nejakým zlým Ruskom a zlým Putinom a chce viac peňazí na obranu, posiela sem vojska k ruským hraniciám, buduje základne v Kosove, na Ukrajine a tak ďalej. Vidíme v tom zločineckú alianciu, ktorá môže za smrť kopy ľudí, nechcem hovoriť o tisícoch, lebo tie čísla sú oveľa väčšie po celom svete, a my sme teraz súčasťou tejto aliancie. Aliancia zakrýva to, čo robila, lebo ak sa priamo zapájala do tých kšeftov s orgánmi, nehovorím o narkotikách a zbraniach, o ktorých sa vie, že prechádzajú tým území, o teroristoch, o bielej Al-Kaide, ktorá prúdi tadiaľ cez Turecko, cez Kosovo a ďalej do Európy. Tak ako máme Sýriu, ako máme ISIS, a máme informácie, že teda kto vytvoril ISIS, kto ozbrojoval a kto bojuje na ktorej strane, akú tam majú úlohu Američania, tak nám musí byť jasné, čo to je za organizáciu. A my sme jej súčasťou. Jedna informácia mimo éter, poslala ju Marta. Dobre, oboznámim Radka, a myslím si, že ďalšia vec, ktorá len potvrdzuje, že informácie, ktoré sú oficiálne, sú tak ďaleko od pravdy, a že tie informácie, ktoré tu boli podané, tak majú a zrejme k tej pravde oveľa, oveľa bližšie. Vidím, že zvonil telefón, ale k tomu telefónu sa dostaneme vlastne v tej poslednej hodinke aj k vašim otázkam, tak ak budete mať otázky, tak si zapíšte to číslo aj teraz, tí, ktorí ste nezachytili, 0950 66 11 16. No a samozrejme môžete písať aj maily na mailovú adresu ranozavinac@infovojna.sk. No a k ďalším témam, ktoré sme si vybrali, sa môžeme dostať po malej hudobnej prestávke. Dáme si malú hudobnú prestávku a budeme hrať opäť dľa tvojho výberu, Radko, opäť teda obohatil archív piesní z Balkánu, či sú už srbské, macedónske, skrátka, alebo chorvátske, skrátka, budeme si hrať na túto tému. Dáme niečo reské a potom sa vlastne dostaneme k Československému zväzu a k politickým aktivitám pronárodných síl na Slovensku, ktoré si už načotol. Inak je veľká sranda, že ty máš toľko hejterov, že čo ty si politicky tu chceš pôsobiť, lebo čo
Ty nemáš ani slovenské občianstvo. Ty nemáš ani volebné právo, jednoducho... Ale čo sa ty vôbec zaujímaš o nejakých blbých Slovákov? Čo si ty nevaríš svoju polievočku? Prečo sa ty vlastne angažuješ? A prečo sa Slováci neangažujú? Veď je to vaša krajina, veď sú to vaši ľudia, veď sú to vaše obete, ktoré úplne nezmyselne zahynuli niekde v nejakom Kosove, o ktorých veľa ľudí by nevedelo na mape ukázať prstom, kde sa nachádza. Toto ste potrebovali, posielať ľudí po celom svete, aby sa vám vracali mŕtvoli. A neviete ani prečo. A keď niekto o tom hovorí, tak je taký a onaký a konšpirátor a neviem čo som všetko. Okrem toho, že som Putinov pudlík, Rostasov genius, agent Kremľa a tak ďalej. Už mi ponúkali aj letenku do Severnej Korei. Normálne na tom Facebooku to je neskutočné, akí ľudia mi vypisujú. Vieš, keď nemáš argumenty, tak potrebuješ zaútočiť. Tak to je. Nož, poďme si teda hrať. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Hosťom v štúdiu Juch v dopoludni na Infovojne je dnes, ako ste už mali možnosť zistiť, Radko Sudecký, novinár, ktorý pochádza z bývalej Juhoslávie na Slovensku, študoval novinárčinu, aj tu pracoval, či už v hospodárskych novinách, v Radio Express, alebo kde si ešte, no, ako novinár? Slovenský rozhlas. V Slovenskom rozhlase, hospodárske noviny. Ešte ďalšie nejaké väčšie a menšie noviny a časopisy. Čiže novinár, ktorý, vyštudovaný novinár, ak by mal niekto pochybnosti o tom, ako zbiera Radko informácie. Radko už bol mnohokrát v dopoludní na Infovojne, keďže mu chýbal ten mikrofón a chcel sa vyjadriť istým veciam. Teraz si nesom istý, vieš. Minule som ti povedal, že chýba mi mikrofón, ale teraz, keď sa na teba pozerám, viem, čo mi bude chýbať na budúce. Čo? Tie tvoje červené slúchadlá. Mám krásne, aby ma nezariekol niekto, vieš, lebo to niektorí sú takí, ťa zarieknú, vieš, bo dostaneš z očí. Alebo potom... pamätám si ťa ešte z Expressu, vieš, keď si tam robil toho oného, čo to bolo, to bol Dedo Mráz, alebo Santa Claus, alebo... Áno, to som, áno, a potom som si musel priviazať poriadne bradu, lebo... Sekne ti tá červená. Tá by ma nikto nezariekol. Som si tedy musel priviazovať bradu, lebo decka sú, také sú decka, budú skúšať, že či... A boli tam deti niektorých našich kolegov, o ktorých by sa to dalo čakať. Máme ešte k téme dva maily a potom sa dostaneme k témam. Zdravím, Adrián, chcel by som vám niečo povedať k miestu havárie. Lietal som v Košiciach 9 rokov. Škoda. Prečo škoda, Peter? Na úvode relácie sme hovorili, že tak tým telefonátom príde v poslednej hodine. Treba to číslo je 0950661116 a budeme radi za každý názor. Aj za názor, ktorý povie, že áno, je to tak, to lietadlo padlo na základe niečoho. Píše aj Robo z Nitry. Ahoj, pozdravujem Radka. Čo je tajné na lete pod hlavičkou civilný let a na 30-ročnom lietadle? Keby to bolo špionážne lietadlo alebo stíhačka, tak sa nečudujem, nič nepoviem. Ale... Veľmi, veľmi dobrá otázka, no, lebo naozaj to lietadlo letelo pod hlavičkou civilného letu, nebolo ohlásené ako vojenský let. A tým pádom celá tá havária mala byť takýmto štýlom aj vyšetrovaná civilnými leteckými orgánmi v Maďarsku, ani nie teda ministerstvom obrany maďarským a už vôbec nie slovenským. Zaujímavý mail prišiel, ktorý preposlal Noro zo štúdia z mailovej adresy studio@infovojna.sk. Ak chcete písať priamo, tak rano@infovojna.sk. Dobre, počúvaj. Adrián, ak chceš, môžeš prečítať, ak nie, nechaj si to pre seba. Napíšem jednoznačne, že keď som za socíku robil s armádnymi vecami ako technik, nikdy som nemal strach, teraz ho mám. Veľmi dobrý priateľ, veliaci vysoký dôstojník leteckého zboru na Sliači po udalostiach v Hejciach odišiel do veľmi skorého výsluhového dôchodku, nemal ani 38. Je tam ešte veľa vecí, čo neviete. Lenže aj ja, aj on máme deti a nemáme možnosť azylu v anonymite. No, toto je presne reakcia, ktorú dostávame od viacerých, lebo sú aj svedkovia, ktorí sú ochotní hovoriť, ale pýtajú za to vysoké peňažné odmeny, lebo vedia, do čoho idú a vedia, že prídu o prácu, že si skomplikujú život, že majú rodiny a že sa budú musieť niekam odsťahovať a žiť úplne nejakým iným životom.
Na toto ale napríklad Srbi ponúkajú status chráneného svedka a sú ochotní, keby sa našli takíto ľudia, ktorí majú čo povedať a sú ochotní vypovedať, že opustia Slovensko, dostanú sa do Srbska a budú pod ochranou tamojšieho štátu. Aký je, taký je. Spomínal som, že tam majú tých NATO dôstojníkov, takže... Nie z vlastnej vôle, samozrejme. Neviem, či by som tomu veril, ale aj takáto možnosť je, teda postavenie chráneného svedka, nová identita a tak ďalej. No, takže toľko k mailom, ktoré prišli. Zaujímavé. Poďme, my sme aj na stránke infovojna.sk, viete, že avíza prichádzajú, viete teda, čo je vo vysielaní. O tých hejciach sme už hovorili. Nočných vlkov sme, vieš, to len tak sme tak zabrusli. Ty si vlastne na medzipristáti medzi Českou republikou a Ruskou federáciou, si medzipristal v štúdiu Juh a vlastne odchádzaš do Ruska. Čo ťa tam vedie, brat môj? Čo ma vedie? No, však som agent Kremľa, nie? Putinov pudlík, to sú prvé dva vážne argumenty, ktoré musím brať do úvahy. Ty počúvaj ma, koľko rubľov berieš mesačne? Lebo aj ja chcem byť potom. Na takom Mercedesi prišiel, ľudia moji. Taká... Mercedesi, samozrejme, že nie. No, vieš čo, ja iba kryptoruble. Ja ako kryptokomunista, neviem, čo som ešte, tak aj kryptomeny a kryptovaluty budem využívať. A papáš na raňajky kryptovianočku, hej. No, to je... No. Sranda. Ale ako odhľadnúť zo toho 19. januára je to výročie v Hejciach. To som spomínal, že mal to organizovať Ivan Katrinec, ktorého ale strčili do basy. A organizátorom teraz tej pietnej akcie bude Ministerstvo obrany. A Únia veteránov, ktorú zastupuje človek, ktorý sám pôsobil v tej oblasti a okrem iného bol aj vojenským pridelencom. Ja ale v ten deň mám byť v Moskve, lebo blízky priateľ Vladimíra Putina, jeho výsosti slavianského cára, ja ho budem takto volať, lebo pre mňa to je človek, ktorý má takúto hodnotu a musíme ho rešpektovať. Človek, ktorý bol dekorovaný Rádom cti a ktorý bol faklo nosičom na zimných olympijských hrách v Soči, Alexander Zaldostanov, chirurg zvaný, oslavuje svoje 55. narodeniny, tak som pozvaný v rámci delegácie, ktorá s Nočnými vlkmi spolupracuje nielen zo Slovenska, ale aj z ďalších krajín. Ja som s Nočnými vlkmi chodil, sadili sme spolu lipy od roku 2012 v rámci ich projektov Cesty víťazstva, keď išli na motorkách do Berlína, zastavili sa aj v Bratislave na Slavíne, kde položili vence sovietským vojakom, ktorí tuto padli. A je mi cťou, že vlastne môžem byť prítomný na tejto oslave. Zvedavý som na jeho sídlo v štýle Mad Max, na tú jeho jaskyňu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže si tam pocestuješ, potom fotky by sme poprosili. Chirurg je taká zaujímavá postava, lebo americká vláda ho napríklad dala na čierny zoznam, že má zákaz vstupu na americké územie. A my sme si v niektorých veciach veľmi podobní, tak ako ja som človek, ktorý má viacero krajín, ktoré považuje za svoje, aj s tou národnosťou, to mám také všelijaké, tak on je podobný. Vieš, ja som sa narodil v Srbsku, žil som v Chorvátsku, matka Macedónka narodená v Bulharsku, otec vojvodinský Slovák, mám to dosť pomiešané. Čistý križovatko, u nás hovorí. Hej, každú školu mám skončenú v inej krajine. A takto aj ten chirurg, on vlastne bol narodený na Ukrajine, matku mal Rusku, otca Gruzínca, žil v Nemecku, kde sa oženil a získal občianstvo a teraz je vlastne v Moskve a vedie takýto klub, ktorý
je patriotický a snaží sa presadiť tie myšlienky všeslovanstva, slovanstva, obviňujú ho, že je teda polovojenská jednotka, ktorá slúži Putinovi. Čo ako nemôžem povedať, že nie. Úloha nočných vlkov je jasná. Mali propagovať teda cesty víťazstva, lebo nám dnes sa podsúvajú informácie, že vlastne Rusi sú tí zlí a že oni nemali ani vyhrať tú druhú svetovú vojnu, lebo však tam prišiel nejaký zlý Stalin a tak ďalej. A médiá nás masírujú takýmto štýlom, aby nám tlačili ten obraz zlého Ruska, stotožnili Putina so Stalinom, Rusko so Sovietským zväzom, aby sa všetka špina na nich hodila. Pritom nehovoria o tom, že viackrát chystali zhodenie atomovej bomby na Sovietský zväz a že to zbrojenie a to, čo sa tam robilo a tie čistky boli súčasťou toho, aby sa tá krajina ubranila. Je to krajina, ktorá mala najväčší počet obetí počas druhej svetovej vojny a neby tej krajiny, tak tu dnes nie sme ani my. Niekde by sme skončili v plyne, alebo by nás rozobrali, tak ako dnes sme spomínali rozoberanie ľudí na orgány v tom Kosove. Tak vieme, že nacisti vedeli využiť človeka do poslednej súčiastky, tak povediac, hej, že kožu naobali na knihy, to boli sadlo, to, namazanie. Hej, to boli zverstva neskutočné, vlasy na štetce, ktoré si nevieme ani predstaviť. Zuby, ktoré vyberali a vyrábali z nich zlaté tehličky, ktoré skončili Boh vie kde a tak ďalej. Čiže je to človek, ktorý robí všetko preto, aby masíroval verejnú mienku tým opačným smerom. Mm-hmm. Aby ľuďom vysvetlil, že to, čo vám tlačia do hlavy, to nie je pravda. A my, hádam za tie obete, čo sme tu mali, 25 miliónov ľudí, hádam, môžeme poukázať na svoje zásluhy a presadiť tu nejaký hodnotový systém, ktorý nie je toto novodobé otrokárstvo, lebo ja som to spomínal, že my stále opakujeme, že máme demokraciu. Že demokracia bola kedysi súčasťou otrokárskeho zriadenia. Demokracia platila pre občanov, pre vládnuce vrstvy a otroci robili. Takže nám sa hovorí, že žijeme zasa v demokracii a naozaj to pripomína tú starú antickú demokraciu, keď vlastne máme tuto novodobých oligarchov, ktorí žijú z eurofondov a my musíme pracovať v zahraničných fabrikách, ktoré nám dávajú minimálnu výplatu, neplatia dane, zisk vyvážajú za hranice a tvárime sa, že je všetko v poriadku. Vlastne ty sa aj angažuješ v týchto vesiach, či už je to v Slavici u Miloša Zverinu. Bol si aj na Všeslovanskom zjazde. Vlastne vtedy si tu bol posledný krát pred tým odletom na Všeslovanský zjazd, ak sa nemýlim. Vtedy si tu bol po návrate. Po návrate si tu bol. Čiže ty sa vlastne aj na tom Všeslovanskom zjazde si bol za Chorvátsko ako delegát vedený. Týmto veciam sa venuješ a vlastne tu sme mali aj v tých témach, ktoré sme chceli rozoberať, Všeslovanský zväz, čo pripravuje, aké sú aktivity pro národných síl na Slovensku, dokonca sa uvažuje nad postavením spoločného prezidentského kandidáta a ďalšie veci. Áno, Všeslovanský zväz je vlastne organizácia, ktorá zastrešuje všetky slovanské krajiny a predovšetkým funguje na tom poli vzdelávania, literatúry, filológie. Momentálne sa pracuje na vytvorení nového takzvaného medzislovanského jazyka. Pokusov bolo vyše 50 v dejinách od nejakého 19. storočia do dnes. Každý sa snažil vytvoriť, každý. Boli ľudia, ktorí sa snažili vytvoriť jazyk, ktorý by bol
zrozumiteľný všetkým Slovanom a aby to nebol ruský. Lebo najväčšia obava medzi Slovanmi je, že Rusi nás pohltia, lebo ich je najviac a tým pádom presadia svoj jazyk a my budeme nútení sa učiť tú ruštinu. Dnes nevadí nikomu, že sa učí po anglicky, v minulosti za Rakúsko-Uhorska, že sa učil po nemecky, prípadne po maďarsky, predtým bola latina ako úradný rokovací jazyk, ale s ruským jazykom je to problém, to je asi niečo zlé. Tak si na to sadli filológovia Alex Chovanský a Oleg Platonov, akademici, doktori, ktorí napísali množstvo kníh a spolupracujú úzko s predstaviteľmi v ďalších slovanských krajinách a napísali taký jazyk, už sa pripravujú aj učebnice, je tam myšlienka, že mládež by mala hlavne absolvovať nejaké kurzy, ktoré sa budú v blízkej budúcnosti organizovať trojtýždňové, kde by sa učili tomuto jazyku. Nie je to jazyk, ktorý má nahradiť niektorý z existujúcich slovanských jazykov, ale má fungovať popri a väčšinou sa bude týkať ľudí, ktorí často prichádzajú do styku s tými ostatnými. To znamená, že sú to možno nejakí novinári, ľudia, ktorí píšu knihy, publicisti, vedeckí pracovníci, ktorí chodia na výmenné pobyty a tak ďalej. Či je to potrebné? Včera sme sa o tom bavili aj s Milošom, s predsedom Slavice. On si myslí, že to potrebné nie, lebo aj tak sa každý rusky bude učiť a hlavne keď sú to takíto vedeckí pracovníci, tam je predpoklad, že rusky už vedia. A keď nie, že si ho rýchlo osvoja. Ja mám na to názor, že medzi Slovanmi existujú tri dôležité jazyky a stačí ovládať dva z nich, aby sa dalo rozumieť tým ostatným. To sú rusky, na ktorý sa hneď viaže ukrajinský a bieloruský, v podstate celý bývalý sovietský zväz pokrýva. A potom je to slovenčina. Človek, ktorý ovláda slovenčinu, sa dorozumie aj s Čechmi, aj s Poliakmi. A potom je to srbčina, ktorá tam zastrešuje bývalú Jugosláviu a Macedónsko-Bulharsko vlastne. Čiže keď človek je po srbsky a po slovensky, nemá problém rozumieť tej ruštine, s ktorou má väčšiu časť spoločnej slovnej zásoby. Mm-hmm. A dalo by sa to obísť takýmto spôsobom. Len zase je to o tom, že som Slovák a na čo by som sa mal učiť srbsky, nie? Takže som veľmi zvedavý, ako to nakoniec dopadne, aký to bude mať prínos, kam sa to dostane, či to nebude ďalšia nejaká slepá ulička, povedzme také slovio. Viem, že bol jazyk, ktorý sa vytváral pred, bože, to už je skoro 20 rokov. To ani neviem. Nová informácia. Áno, áno, to skúsi vygoogliť slovio. No, schválne. A tento jazyk, neviem o tom, že by zažil nejako, čiže mohlo by to dopadnúť ako esperanto, ale vidíš, dodnes sa schádzajú priaznivci esperanta, majú nejaké spoločné zájazdy, kurzy a výlety, kde sa o tom bavia a komunikujú v tomto jazyku. Tak prečo nie, keď dodnes máme latinčinu, ktorá sa používa v lekárskej praxi, prípadne gréčtinu a starogréčtinu u teológov, tak možno, že takýto jazyk pre intelektuálov bude mať nejaký význam. K tomu sloviu som našiel. Šikovný som ja, keď chcem. Slovio je umelo vytvorený jazyk, ktorého autorom je Slovák Mark Hučko. Jeho cieľom je uľahčiť nielen Slovanom vzájomné dorozumievanie sa. Z gramatického hľadiska sa podobá na esperanto, rovnaké koncovky podstatných mien, prídavných mien i slovie, to žiadne ohýbanie, ale slovná zásoba čerpá zo slov, ktoré sa bežne používajú v slovanských jazykoch. Najnovšia verzia jazyka bola vytvorená 19. septembra 2008. Podľa autora je slovio zrozumiteľné pre viac ako 400 miliónov ľudí bez akéhokoľvek predchádzajúceho štúdia. Jazyk by mal kompenzovať hlavný nedostatok jazyka esperanto,
konkrétne jeho umelosť. Jazyk Esperanto čerpá z mnohých jazykov, či už lexikov, z románskych jazykov, syntaxov, zo slovanských a tak ďalej, čo spôsobuje neprirodzenosť daného jazyka. No vidíš, ako problém nie je tomu rozumieť, problém je, keď chceš hovoriť, keď sa máš takto vyjadrovať. To je vždy problém, že aj tým Rusom my rozumieme, keď nám hovoria, ale keby sme sami mali odpovedať, tak nevieme tie slova vybrať, lebo slovanské jazyky majú veľa synoným. Na mnohé výrazy vieš nájsť ešte, ja neviem, 3, 4, 5 ďalších a niektoré z nich sa v niektorých jazykoch už považujú za archaické, za staralé a v niektorých sú úplne bežné. A ten istý výraz v dvoch jazykoch môže mať úplne iné ponímanie, čiže v jednom jazyku môže byť zastaraný, v druhom sa bude používať a zasa ten druhý, ktorý na to existuje, bude naopak. Hej. A tým pádom ty nevieš, čo máš vybrať, ale tým, že vieš, že existuje také slovo a čo znamená, tak keď ho niekto iný použije, tak vieš, čo chcel povedať. Tak tuto mám taký príklad nejakého textu, ktorý je napísaný v tomto jazyku. Ja ti ho prečítam. No poď do mňa. V sume v tečení od 17. do 21. storočia bylo izrobotano vyše od 50 takých pomočných slovenských jazykov. Zonálny konstruovaní jazyky vôbče imejú veľkú prednosť v tom, že im ľudy z danej grupy razumiejú bez veľkého učenia. Dokazom toho tvrdenia meždu mnogo drugými jest tutoj text, ktorý jest písaný v meždoslovenskom zonálnom jazyku. Úplne v pohode. Zrozumiteľne. Čo tam použili? Má to nádych ruštiny, má tam slovenské že, má tam niečo z polštiny, niečo je tam po chorvátsky, ale keby som to mal takto poskladať, tak, tak by som mal problém. A na to má slúžiť ten kurz pre takýchto pracovníkov, kde po troch týždňoch rozprávania sa takýmto jazykom už sa to na človeka hádam nalepí. Som zvedavý, čo z toho bude. To som zvedavý aj ja. Píše Robo, ozaj pripomeň Radkovi nášivku agent Kremľa, keďže na Slovensku mám momentálne. Ja mu budem ešte písať na FB. Ty si to už rozdal, čo? No, vieš čo, asi tretinu som rozdal, ešte sa tam nájde nejakých 70 kusov. No dobre, tak sa onálepkujeme. Katarína píše, dobré ráno prajem, malá otázka k tomu slovanskému jazyku, kde Radko povedal, že nechce použiť ruštinu, pokiaľ viem, ruština má najbližšie k bukvici, preto nevidím dôvod, prečo ju nepoužiť. Podľa mňa slovanský jazyk by mali očistiť od latinčiny, angličtiny a nemčiny. S pozdravom, Katarína. No hej, ja neviem, že ja nechcem použiť, ale že sú ľudia, ktorí teda z princípu odmietajú tú ruštinu, aj keď vravím, že ona sa nedá úplne z toho ako vynechať, lebo aj pri tvorbe tohto jazyka sa musí zobrať do úvahy, že najviac tých Slovanov hovorí práve ruštinou. A že je zrozumiteľná nielen pre Rusov, ale až po ďaleký východ a Ukrajinu, Bielorusko a pobaltské štáty, ktoré sú v Európskej únii a stále majú veľké percento ruského obyvateľstva. Robo je spokojný, že ešte 70 kusov máš. Pozdravujeme teda Roba. Dotkneme sa aj toho, tých politických aktivít pro národných síl na Slovensku, alebo keď budeš mať viacej informácií. Môžem len také nejaké základy, lebo to je vec, o ktorej sa ešte len má diskutovať, ale pripravuje sa platforma. A ako som spomínal, naposledy po navrate z Ruska vlastne aj hlavným záverom Všeslovanského zjazdu bolo, že sa máme pokúsiť vytvoriť úniu nezávislých slovanských štátov. Už toto hovorí samo o sebe, o čom taká únia má byť. Že môžeme mať Európsku úniu, ktorá má svoje úskalia, svoje problémy a zdá sa mi, že v poslednom čase robí kroky, ktoré nie sú veľmi priaznivé pre existujúce obyvateľstvo, ale tí vedúci politici sa nám tu snažia vytvoriť nejakú džamahíriu. Tak všeslovanský nejaký štát alebo zväz štátov
by mal byť postavený na tom, že máme spoločné tradície, kultúru, jazyky, že sme si povahovo blízki a nehovoriac o tom, že máme spoločné korene a rovnakú DNA. Nehovorí sa ani o tom, že to má byť nejaké vytvorenie jedného štátu, že teraz my tu ideme páchať revolúciu a násilím vytvárať nové hranice a pridať sa k Rusku. Mnohí ľudia ani v týchto štátoch nepovažujú túto myšlienku za pozitívnu ani za potrebnú. Aj hen tam v tých Pardubiciach som sa zoznámil s nejakými Ukrajincami a keď sme sa bavili, tak som počul také názory, že no však nám masírujú mozgy, rozprávajú nám o tom, že Európa je dobrá, že tam sa dá zarobiť, že tam sa budeme mať lepšie. Ja som ešte nepočul, že Rusko nám niečo ponúka, že v Rusku sa budeme mať lepšie, že Rusko má lepšie štandardy a tak ďalej. Že potom sa ukázalo, že tí ľudia v živote nevycestovali nielen z Ukrajiny, ale ani z vlastnej dediny. Niektorí z nich bojovali na Donbase napríklad, niektorí z nich sú potetovaní nacistickými symbolmi a heslami. To sú demokratické. Keď je to na Ukrajine, je to demokratické. No tak nech si to volajú ako chcú. V každom prípade ja sa s fašizmom ani nacizmom nestotožňujem. A tie milióny ľudí nám vyzabíjali práve fašisti. Takže brať z nich nejaký príklad a nejaké ich hodnoty a hesla propagovať, to mi je odporné. Chcel som len povedať, že mnohí z týchto ľudí si to neuvedomujú. Ja napríklad, teraz keď sa nad tým zamyslíš, nám sa hovorilo pred vstupom do Únie, že my budeme ďalšie Švajčiarsko. Že my sa tu budeme mať super, že ja neviem... Pečené holuby budú lietať rovno do huby a pršať bude víno. Všetko budeme mať k dispozícii, budeme mať rovnaké platy, možno aj vyššie, kvalitu života a tak ďalej. Teraz sa ukázalo, že vlastne žiadne Švajčiarsko. Platy máme minimálne, musíme za prácou cestovať. Na to, aby sme prežili, konzumujeme najlacnejšie potraviny v takých obaloch najlacnejších, ktoré majú jednotlivé značky a je to lacnejšie, lebo si to konkrétna firma dala takto zabaliť do bieleho oného s vlastným logom, nie? A toto keď si kúpiš, takže normálna čokoláda, ktorá predtým stála do 1 eura, už sa nedá kúpiť pod 2 a hento, čo si kúpiš lacnejšie, to nie je čokoláda, to je, neviem, z nejakých odpadkov vyrobený krém, ktorý sa nazýva čokoláda. Napríklad jedno z toho, nehovoriac o tých potravinách, ktoré sa omielali aj v médiách, aj na Facebooku, o tom, aká je kvalita v Nemecku a v Rakúsku, aká je tuto. Nehovoriac o tom, že ja neviem, výrobca automobilov, ktorý pôsobí na Slovensku, platí tretinovú mzdu a utečencom, ktorí prichádzajú z arabských krajín, prichádzajú priamo do Nemecka, tam musia platiť priamo tie nemecké výšky tých platov a my sa máme cítiť v takejto únii ako rovnocenný partner. No. To je neskutočné. Takže záverom bolo zmeniť toto a nájsť nejaký nový štátny politický spoločenský systém, ktorý bude uznávať úplne iné hodnoty, lebo verím, že väčšina z nás chce žiť kvalitným životom a nebyť len tým otrokom, kusom mesa, ktorý podľa potreby sa pošle do nejakej krízovej lokality na vojnu, alebo bude padať do tých strojov a vyrábať peniaze pre tých oligarchov a pár rodín, ktoré držia celú ekonomiku. A no, ešte predtým na Slovensku, aby to nevyznelo, že teraz to je nejaký záver z Ruska, ktorý oni nám idú vnúcovať, alebo my to ideme tuto šíriť. Už predtým na Slovensku v roku 2012 bolo vyhlásené memorandum slobodného občana, pod ktoré sa podpísali občianskí aktivisti a vlastne nejakí intelektuáli, ktorí rozširujú patriotické idei.
vznikla Rada starších ako taká platforma, na ktorej sa má rozoberať, akým smerom by sme sa vybrali a ako chceme ten štát postaviť. Nie je pravda, že existuje len socializmus a demokracia. Vieme, že existovali aj iné spôsoby vlády, ktoré ale pre tých, ktorí sa snažia presadiť demokraciu, nie sú priateľné, ako napríklad Kadáfi v Líbii, alebo ja neviem, Turkmensko, ak by som dal ako príklad. Sú to všetko zriadenia, kde ľudia mali zadarmo sociálnu a zdravotnú starostlivosť, kde dostávali byty, domy, peniaze na deti, veľa vecí bolo. Teraz, keď si pozrieme len Bielorusko, Lukašenko, ten zlý diktátor, ale ja keď som bol v Bielorusku, keď som po 9 hodinách prekročil tú hranicu z Poľska a dostal sa do Brestu, ja som pochopil, v akom pekle my vlastne v tejto Európskej únii žijeme. Však my sme jak opice v porovnaní s nimi. Vieš, keď si predstavíš, že auta sú tam vo výbornom technickom stave, napriek tomu, že nemajú STK-čky. Z ktorých tuto niekto má biznis, hej? Kontrola originality, STK, emisné kontroly. Parkovanie sa nikde neplatí, diaľničné poplatky neexistujú, obrubníky pri priechodoch znížené, semafory v LED technológii, tie tenké, hej, s odpočítavaním na každom z nich. Teraz si to porovnaj s takou Bratislavou. A to je len také, že čo je to prvé, čo ti uderí do očí. To je to, čo vidíš. A ešte ďalšie veci. Tráva pokosená, stromy orezané, pouličné lampy, nie sú nejaké gíčové, že sériovo vyrábané jedna jak druhá, 30 rokov slúži, hrdzavá, nenatretá. Ale svieti. Sú to umelecké diela, vyrobené umelcami, ktorí sa takýmto spôsobom prezentujú, majú rôzne tvary nejakých týchto vyzerajú ako noty, alebo ako ten huslový kľúč, alebo pripomínajú všelijaké postavičky. Jednoducho vidno, že tí ľudia do toho vložili ku seba, keď to vytvárali. Že to nie je len nejaká sériová pásová výroba, že tuto zoberieme 90% z peňazí, ktoré sú na to vyhradené, a za tých 10% niečo spravíme, aby bolo, a povieme, že sme plán splnili. Tak, ako sa to robí u nás. Čiže sú medzi nami ľudia, ktorí by tiež chceli mať vyššiu kvalitu života, aby tie peniaze neodchádzali Boh vie kam, ale aby boli investované do nás, lebo ten život, ktorý máme, je náš život, jeden život, a po ňom nie je nič a nikto s nami do hrobu nepôjde, pôjdeme tam sami. A pokiaľ sa máme pozerať na to, čo nám povie iný, a ak nás bude obviňovať, že sme takí onakí nacionalisti, teroristi, konšpirátori, čo sme ešte? Fašisti, xenofóbovia, tak, nacisti, všetko sme. To si o ňom nás myslia, alebo sú platení, aby toto šírili, ale nie, my sme obyčajní normálni ľudia, ktorí chcú tráviť pohodové dni so svojou rodinou, a mať vlastné deti a nepodriadovať život nejakej kariére a nevyrábať tuto nejaké LGBT prostredia, aby sme sa nemnožili, aby nám nakoniec prišli teda nejakí imigranti, ktorí si tu postavia mešity a zavedia šariatské právo. K tomu sa určite dostaneme, aj keď prídeš na budúce, lebo ja veľmi rád budem, keď prídeš opäť do štúdia Juch. Na záver tohto vstupu by som chcel prečítať, musím po Nitranské, lebo ten Nitranské, čo píše. Chcel som to ešte dokončiť, ak dovolíš dve vety, takže vlastne tá rada starší, ktorá vznikla teraz v júni, bude organizovať národnú konferenciu, kde by sa malo debatovať o tom smerovaní, a jedným z tých záverov by mal byť aj predložený spoločný kandidát na prezidenta do volieb, ktoré budú v roku 2019. Chceli by sme presadiť, aby sa prezidentom nestal zasa podvodník, ale aby to bol človek, ktorý bude mať aj nejaké kompetencie posilnené, aby to nebola len marioneta, ktorá sa preváža v ogrcanom lietadle. A prehodnotiť napríklad naše členstvo v NATO, v Európskej únii, naše vzťahy k Rusku, či by sa nedal vytvoriť spoločný
colný priestor, spoločný trh v rámci teda Euroazijskej únie, lebo tam sú konzumenti, tam je veľa obyvateľov, tam sú možnosti, tam sú zdroje. A tiež, aby sa navrhla nová koncepcia verejnoprávnych médií, ktoré dnes vyberajú koncesionárske poplatky, ale rozhodne nie sú v službách občana, ale presadzujú záujmy tých, čo ich platia. Aby sa posilnilo vzdelávanie, kultúra, história, aby sa investovalo do odborníkov, ktorí sa zaujímajú o práve slovanské dejiny a nie o toto, čo nám podsúvajú zo západu už minimálne 2000 rokov. Aby sa redefinovali postavenia neziskových organizácií, ktoré slúžia. Vieme komu, kto ich platí, odkiaľ prichádzajú tie peniaze. A aby sme napríklad odmietli vstup do toho tzv. Jadra, kde velia Nemecko a Francúzsko, tak ako kedysi bola Franská ríša, ktorá bojovala proti Slovanom a aj teraz ukazuje, že vlastne nám chce nanútiť vlastnú vôľu a že ju nezaujíma, čo si my o tom myslíme. Aby sme zabranili aj destabilizácii charty OSN, na ktorú sa útočí prostredníctvom sankcií Európskej únie, ktorá je vlastne nástrojom západnej demokracie proti Rusku, aby sa urobili zmeny v zdravotníctve, v sociálnych veciach. A ako vravím, o všetkom tomto sa má hovoriť v júni na tej národnej konferencii a uvidíme, aké budú výsledky. Dobre, vedúci za jazdu. Dáme si len dve pesničky teraz. Lebo už telefón ako nadskakuje, čiže po tých dvoch pesničkách budete môcť telefonovať, pripomínam telefónne číslo 0950 66 11 16 a na záver tohto vstupu ešte ten mail, že musím nitriansky, pardon, nebudem spisovne, kráčam ve fujáku ze sluchátkama v ušoch, aby som vedel, aký som a aký som k infojne lojálny, strebávam informácie za každé okolnosti a zakončené, ja ruštinu neodmietam, ja znajú očen chrašo pa rusky, ja ľubľu rusky. Tak, toľko Roman, ktorý písal. A aj tie maily naskákali, aj ten telefón je zapnutý. Maladec. Oj, kakoj, chrši maladec. Zahráme si dve piesne tiež z tvojho archívu. Makedonské rúže si dáme aj Jelenu Rozgu. To je nejaké obľúbená, že? Toto, hej, pozdravujem Roba, toto sú obľúbené. On si tu nebol dlho, tieto piesne sú obľúbené u poslucháčov Infovojny. Teším a dopoludňa na Infovojne. Pôjdeme k mailom, pôjdeme aj k telefonátom. Skutočne len dve pesničky, lebo ten telefon tu vyzváňal počas tých vstupov, len som nemal tú silu ťa rušiť, aby sme nestratili nič, aby bolo povedané to, čo malo byť povedané. A teda k tým telefonátom a k mailom príde po nasledujúcich dvoch piesňach. Takže o chvíľu sme späť. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Nezávislí. Rádio Infovojna. Keďže som odbehol, som si nevšimol, že táto pesnička už jedenkrát hrala. Neviem, ako sa to stalo. Ale je taká pekná, že môže ešte. Môže ešte raz, ale čas beží. 11.30, čiže pol hodinku máme aj na telefonáty, aj na maily. Tak stane sa aj také, keď odbehneš, že potrebuješ odbehnúť. A no, aj také sa stane. Petra píše k téme. Dobrý deň ti prajem, Adrian, aj Radkovi. A ja poznám pána, ktorý pracoval na sliači v navigačnej veži v osudný deň. Myslím, že bol obvinený, vyšetrovaný a následne odišiel do výslovového dôchodku. Nehovorí o tom. Čiže viac info nemám, s pozdravom Petra. Ja ešte pripomeniem telefónne číslo do štúdia 0950 66 11 16, kam môžete telefonovať. Pozdravujem Infovojnu, nie som odborník na lietadla, ale fyzika nepustí. Predstavme si, že naozaj letí v plnej rýchlosti 450 km za hodinu a narazí do svahu. Lietadlo pristávalo. Mm-hmm. Čiže tá rýchlosť už mohla byť o niečo nižšia. Zoberme si pád lietadla, kde zomrel Demitra, rýchlosť 180. Podľa vašich informácií prežilo viacej osôb a neskôr zomreli. To zodpovedá vnútornému krvácaniu pri autonehode asi 120 km za hodinu. Martin Daňo včera zasa tvrdil, že vojaci boli opití. Martin Daňo, nebudem sa vyjadrovať. Je aj učebnica toho jazyka?
Ak ju tam budú mať, čo tak dať ju do obchodu? Pripravujú sa. Že do obchodu Infovojny. A ozaj, mohol by som si takú nášivku Agent Kremľa vypiť? Áno. Áno. Dobrý deň páni, ďakujem za reláciu. Chcel by som sa opýtať hostia ohľadom na nočných vlkov, či by sa dalo pridať s motorkou, ak budete mať nejakú akciu na Slovensku, alebo kontakt na motoklub. Nie som členom žiadneho klubu, jazdím väčšinou sám po slovanských krajinách a ak budete plánovať motoakciu, rád sa pridám. Ďakujem, poslucháč Juro. Jasné, problém nejaký nie je s týmto. Na Slovensku ani neexistujú noční vlci, existuje iný klub, ktorý sa nechcel stotožniť ako prevzať meno nočných vlkov, vystupuje pod vlastným názvom, ale kamaráti sa spolupracuje s nimi. Máme dokonca telefonát, haló? Nazdar mládež, tu je Vladimír. Vladimír, no poď do nás. Pozdravujeme. Chlapci, Radko aj Adrianko, skvelá relácia. Počúval som to, dneska sme boli pre nové apičko, takže s malými prestávkami, ale mám veľmi dobrú informáciu. Ďakujeme a počúvame. Správa je blúd pre verejnosť zo strany moci, pretože máte výškomer, radiovýškomer nefunkčný neznamená, že on musí naraziť. Toto je vysvičený pilot, vie letať aj bez radiovýškomeru, pretože tam sú ešte aj iné parametre. A chcem ešte povedať Radkovi, že čierna skrinka je ďalší blúd žurnalistiky, pretože nič také neexistuje. Všetky tie záznamné palubné agregáty majú oranžovú farbu. Áno. Áno, pred chvíľou sme kúkali tú fotku toho zariadenia. Áno, tak čierna skrinka. To sa tak... Je oranžová akurát, nedúhy, nesel napríklad... S takou bežovou, spodnú časť má bežovú, hornú má oranžovú. A nie je to pravda, to je proste vymysel psychiatrie, takisto ako aj černá skrinka, nie je pravda, to je proste blúd. A ešte mám ťažkú otázku na Radka. No... Či by mi mohol dve naše tíža, dva všetky poslať? Na moju adresu v Trenčine? Treba tuto napísať Adrianovi adresu, ale nevidím v tom problém. Napíšem Adriankovi, že objednávam dva kusy a hotovosti alebo na protiúčet si to uhradím. Okamžite. Agenti Kremľa sa združujú okolo Radka Sudeckého. Vladimír, ďakujeme pekne. Dohodnuté. Pekný deň ti prajem. Ešte chcem povedať Radkovi jednu obdivnú vetu, to s Slovanskou úniou, to je úžasný koncert. Ja si tu normálne chrochtám blahom. Ja dúfam, že raz budeme všetci krochkať blahom v tej Slovanskej únii, keď bude zrealizované. Tak, sláva rodu, chlapci. Sloboda a sláva. Tak, to bol Vladimír. Ideme k ďalším mailom, ale telefón už, samozrejme, linka už je voľná. No, čo si dáme? Mail. Dobrý deň, Adrian. Chcem sa spýtať na osud budov rozbitých v centre Belehradu, ktoré sú tam dodnes, zrejme následok humanitárneho bombardovania. Pri slove zrak určite sa o niečom inom budú baviť Slováci a o niečom inom Chorváti, hoci čistota je rozhodujúca. Dodnes sú tam chýbajúce mosty a rozbité budovy. O jednej viem, že teraz nedávno bol nejaký návrh, že tie trosky ruiny má vykúpiť obchodný reťazec zo západu. Mm-hmm. A pri tom slove zrak, čo znamená zrak v chorvačine alebo v srbčine a čo v slovenčine vieme? Ale... V chorvačtine vlastne to isté, čo v slovenčine, vzduch. Ale je to nejaký novodobý a skomolený výraz, lebo v starých knihách sa normálne používa slovo uzduch. Aha. Dozvieme sa. Kde toto zobrali, netuším. Ale tam je taká sranda, že v 19. storočí vlastne jazykovedec, človek, ktorý im kodifikoval jazyk, bol vlastne Bohuslav Šulek zo Slovenska, ktorý použil veľa slovenských slov, keďže Chorváti hovorili po latinsky, po maďarsky, po taliansky a v podstate vlastný jazyk nemali, tak vtedy im ho kodifikovali Slováci a Česi. A ja poprosím nálepku Agent Kremľa. Sláme slávne slávu slova slávny Slovania, píše Martin. Aj Roman píše, že chce. Dohodneme sa takto. Kto chce teda nášivku, je to samozrejme limitované, tak mail ráno@infovojna.sk, dáme limit 2 kusy.
Máme limit 2 kusy, dobre. Limit 2 kusy, lebo nech sa dostane... Aby sa ušlo, no, každému. Aby sa ušlo každému. Takže ranozavinač@infovojna.sk a ja chcem byť agent Kremľa ďalší. Dobré ráno, rád by som sa hostia spýtal, či si myslí, že by tá všeslovanská myšlienka mohla v praxi fungovať. História naznačuje, že spoločné zväzky slovanských štátov sa skôr rozpadajú, než zjednocujú, či už Sovietsky zväz Jugoslávie alebo aj Československo. Zámienkou je vždy to, že jeden z národov sa cíti pod nadvládou iného a nedokáže sa s tým zmieriť. Veľmi dobrá otázka. To nie je nutne zlé, ale v prípade, že by sa mali Slovania začať zjednocovať, museli by sme túto našu povahu čo tu prekonať a v tom vidím jeden z hlavných problémov. Ešte rád by som poznamenal, že nie všetci Rusi považujú sami seba za Slovanov, že je tam mnoho národov, napríklad na Kaukaze alebo na Ďalekom východe. Oni síce hovoria rusky, ale ak ich označíte za Slovanov, tak sa takmer úrazia. Michal píše. Áno. Rusko je multikultúrna spoločnosť, má tam kopu ďalších národností, ale to sú počtom také malé množstva ľudí, že čo s tým? Mhm. Existujú dokonca také, že kde len, ja neviem, piati ľudia hovoria nejakým jazykom a je to na výmrete. A na Ďalekom východe máme zjavných Mongolov, Číňanov, tvárov teda, ktorí majú ruské mená, prízviská, hovoria rusky a iný jazyk ani neovládajú. Či sa budú volať tak, alebo onak. A oni aj medzi sebou rozlišujú. Rusi sú v tomto ako férovi, že majú dva výrazy a dva názvy, že teda vedia, čo je ruský a čo je rasísky. Že ten, kto sa považuje za Rusa, ten je Rus a hovorí rusky a inak je rasísky, teda vzťah vytvorený na základe názvu štátu, nie podľa národnosti. Čo sa týka otázky, že my sme takí, ako to hovorí tá povesť o svetoplukových prútoch, ale kto taký nie je na svete? Keby sme sa takto mali na to pozerať, ako vyzeralo Nemecko kedysi, ako vyzeral ten zväzok nemeckých štátov a čo je z toho dnes. Ak sa pozrieme, aké územia, kolónie mali mocnosti, ktoré si hovoria demokratické a rozpadlo sa to a nikto ich tam nechcel a vyhodili ich odtiaľ. Mm-hmm. To znamená, že teda Afrika, Ázia. Kto bol rád, že mu tam prišli vládnuť Briti, Francúzi, Nemci, Holandiani a Španieli? Nikto. A všetky tieto kolónie zanikli. A my sme teraz novodobými kolóniami, lebo ten vplyv rozširujú u nás a tak ako títo Aziati a Afričania sa ich dokázali zbaviť, tak by sme aj my mali pochopiť, že teda nič dobre nám sem nechcú priniesť. Mm-hmm. Poďme k ďalšiemu mailu, to sa týka našej domácej scény. Testy potravín pozostávajú zo 4 častí: porovnávania, označenia, senzorické analýzy, hodnotenia a zloženia výrobkov a fyzikálno-chemické ukazovatele. U hodnotených výrobkov boli zistené rozdiely v označení 18 krát, v senzorických vlastnostiach 22 krát, v porovnaní zloženia výrobkov 5 krát a vo fyzikálno-chemických ukazovateľoch 17 krát. Dlhodobé používanie nekvalitných potravín má nebezpečné následky pre zdravie našich obyvateľov, povedala Antošová. Nadnárodné korporácie si Slovensko podľa nej pomýlili s nejakým smetiskom potravín. Proti takýmto metódám je potrebné postaviť a brániť sa, píše Ľubo. Áno, je potrebné, lenže keď si uvedomíš, že čo sa týka tej kvality potravín, to nie, že nám dovážajú. Áno, aj zo západu sem chodia potraviny, ktoré sú vadné alebo chybné, aby som bol slovenský, aby som hovoril po slovensky, ale aj my sami si robíme zle a nekvalitné potraviny dodávame na trh. Aj to si treba uvedomiť. Ježiš, čo tu naskákalo mailov. K tomu postaveniu sa, bojovaniu možno také, že by som sa spýtal, že stačí to na Facebooku a je na to nejaká aplikácia? Áno, len pripomínam, že aj adresu treba pripojiť, nie len, že jednu si prosím pre tých, ktorí by chceli byť agentom Kremľa. Takže asi tak. 0950 66 11 16, to je telefónne číslo. Písal totiž to aj pilot, ktorý pristával a lietal v okolí letiska, len v tej dobe sme ešte telefónna linka ešte nebola v podstate, no zapnutý telefón bol, nechcel som Radka prerušovať, lebo by sme odbočili od témy, že prudko. Píše aj EK, troška dlhší mail.
Pani, pozdravujem vás, tak teraz sa dobre bavím pri tej babke variacej špenát. Ďakujem, trošku ste tou spomienkou neutralizovali rozprávanie z fabriky montovne. Tým, že som viacnásobne handicapovaná, tak mi čierny humor hodne pomáha prežívať rôzne stavy, ale pri vašom rozprávaní mi veru naskočila riadna knedľa v krku. Len si prajem, aby sa aj bežné médiá začali zaujímať o to, čo sa v týchto montovniach deje. Nejako mi nechce ísť do hlavy, prečo sa otroctvo toleruje v Európskej únii 21. storočia. Nemusím asi všetko chápať, ale ak sa dá ísť po krku politikom, prečo sa nedá novodobým otrokárom? Veď hoci ktorý novinár má v takejto montovni niekoľko členov rodiny, ktorí toto musia a musia strpieť. Nechápem, kde je záujem nehovoriť, nepísať. Napíšem aj k tej vojenčine. Ja som bola od 6 do 20 rokov na intráku, škola pre zrakovo postihnutých, a tie sú len v Bratislave a v Levoči, a v 80. rokoch integrácia bola len snom v našich krpatých hlavách a snoch a domove. A dodnes ťažím z tejto skúsenosti, pri cestovaní sa valím pol hodiny pred odchodom, na nič nezabudnem, naučilo ma to, pomôž komu môžeš, ale sama sa na pomoc nespoliehaj, a pri rozhodovaní nepotrebujem 7 poradných hlasov najbližších. Na druhej strane sú veci, ktoré som sa učila už až ako dospela, tie sa ale nepatria, nebudem vás tým zaťažovať. Eka. Radko, prajem vám veľa zdravia, pohody a nech sa darí v tom, čo robíte. Aďo, a tebe nech sa dobre vysiela vo Funglovom štúdiu. Ej, verže, hej, a s takýmto hosťom. Ej, bysťu. Vera, bože, dobre. A máme telefonát. Haló, počujeme sa? Zdravím vás, zdravím Radka aj Adriana, to je Peter. Dobrý. Počujeme sa. Môžeš. Tým hejciam chcem pár vecí. V tom pôvodnom, akože to tej pôvodnej správe, ktorá bola vydaná kedysi, hovoril sa o pilotoch, že urobili chybu v tom, vystávali v noci za viditeľnosti vlastne dráhy, čiže za vidu, nie za stažených poletenostných podmienok. Zle si nastavili výškomer, ktorý nesignalizoval nebezpečnú výšku nad terénom, nie nad prahom dráhy, a narazili do kopca. Keď som si to v Google Earth vykreslil, jak to asi tam vyzeralo, tak nad kopcom mali iba 200 metrov výšky nad prahom, čo je strašne málo, a žiaden pilot, profesionál, by takúto hrubú chybu neurobil, že by letel 200 metrov nad prahom dráhy. Hlavne to bol pilot, ktorý už lietal po tejto dráhe. Zle vás rozumiem, ozýva sa to. Že hlavne tu ide o pilota, ktorý lietal po tejto trase, toto nebol jeho prvý let, takže poznal, vedel, čo ho tam čaká. Ja som sa poviem to, že výška 200 metrov, 17 km od prahu je strašne nízka. Upozornili by ho na to buď riadiaci lietania, alebo proste, keď to prevzal na seba, čo sa týka príletu za vidu, tak to bolo na zodpovednosť pilota, ale aj tak tá výška bola príšerne nízka. Keďže som tam 9 rokov lietal, ten terén poznám veľmi dobre, a v takej obrovskej vzdialenosti 200 metrov nad terénom je nezmyselná výška. Čiže Je to čudné, a na základe vlastne aj toho sa ozývajú príbuzní obeti a chcú vedieť pravdu, tak by som povedal. A ja tebe, Peter, ďakujem veľmi pekne, že si sa ozval. Môžem? Áno, poď. Mám ešte otázku na pána Katrinca, keby Radko zodpovedal nejakú históriu toho človeka, pretože z toho, čo väčšinou dával Martin Daňo, a kopec jeho práce si vážim, toto neviem vyhodnotiť, čo to znamená, čo je to IKOKRIM, jak sa z nich stali generáli a plukovníci nejakej vyšetrovacej skupiny. Skúste niečo k tomu povedať, lebo je to dosť dôležité počuť od dôveryhodnejších ľudí nejaké pozadie na Katrinca. Ja neviem, čo vlastne k Ivanovi môžem hovoriť, lebo nie som jeho hovorca a ani ho tak dobre nepoznám. Ja som s ním spolupracoval čisto v tomto prípade, lebo je to človek, ktorý k tomu má informácie a dostal sa k tomu spisu. Mňa absolútne nezaujíma, aký on mal život predtým, či je niekde politicky činný, alebo robil vyhadzovača, alebo niekoho vydieral, alebo neviem čo. Mňa zaujíma ako osoba, ktorá sa venuje tomuto prípadu. Martin Daňo, bol som osobne prítomný v parlamente, keď ho tam osočoval, napádal, a nielen jeho, ale aj nás ostatných, čo sme tam boli. Robil to takým štýlom, aby to bolo zaujímavé šaškovanie na kameru. Vyhrážal sa aj mne,
keď som tam bol a po tom parlamentnom výbore bol odfotený vonku s niektorými predstaviteľmi za stranu Smer, kde sa dobre zabávali. Takže by ma tiež zaujímalo, že čo má Martin Daňo voči Ivanovi Katrincovi a prečo takto prenasleduje. Takže absolútne nezaujíma ani jeden z nich. To sú ich súkromné veci, či si budú skákať do vlasov a kto koho bude čo obviňovať. Ja riešim kauzu 2500 mŕtvol, ktoré boli vykuchané, rozobraté na orgány v Kosove. A kvôli čomu vlastne padlo lietadlo so slovenskými vojakmi. Peter? Ďakujem za odpoveď. Je obrovská škoda, že ľudia, aktivisti, ktorí mnohé veci robia dobre, si idú v určitých veciach po krku a je to strašne destruktívne. To je, no. To je pravda. Tak to je. Peter, veľmi pekne ďakujeme, že si zatelefonoval. Ďakujem aj ja. Ďalšie sklíčko do mozaiky. V tomto prípade toľko mailov naskákalo, kamarátko. Neskutočné. Nejde o nálepku, ide o nášivku. Len, to len tak na okraj. A Juraj píše, že ahojte, tak keď vidím, ako idú agenti na dračku posielať adresu, je aj nejaké číslo účtu, kde to môžeme uhradiť, alebo pošlem na Infovojnu. Nech teda dajú nejaký kontakt a mailové adresy sú pošlené. Pozveme sa im, spýtame sa, vyriešime podrobnosti, lebo momentálne tie nášivky sa nachádzajú v motoristickej predajni človeka, ktorý zastrešuje teda motorkársky klub a spoluprácu s Nočnými vlkmi, ktorý v tejto chvíli už je na ceste do Moskvy a vráti sa až o pár dní, takže až niekedy koncom týždňa. Čiže, alebo rovno by sme mohli aj tú predajňu, že či sa to ne krčíš čelom, dobre. Cez nás to nejako vyriešime, hej. Tie maily si odle, ja ti prepošlem rovno potom, aby si vedel, že čo si spôsobil, že čo všetko si spôsobil, koľko mailov tu naskákalo. Píše aj Katarína: super relácia dnes, chlapci, ďakujem. Keď budeš mať čas, prosím ťa, mohol by si mi poslať fotku tej nášivky Agent Kremľa? Odfoť, dáme rovno na Facebook. Však máme na Facebooku. A tam je to také rozmazané, však nafoť dajú na Facebook. Dobre, bude úradka, môžem to aj ja potom zazdieľať a budete vidieť, že čo budete nosiť a budete už označkovaní. Danko, do mailu tiež mám záujem o nášivku. Takže sa roztrhlo v rece. ráno@infovojna.sk je samozrejme tá mailová adresa, kam môžete písať. Ja to Radkovi potom prepošlem a budeme to riešiť. Ešte stále je k dispozícii telefónna linka, máme ešte zhruba 10 minút do záveru relácie. Takže 0950661116. Jozef píše, asi sa bude vyrábať ďalšia várka. Vidíš, čo si spôsobil. Tak aspoň nech ľudia prejavia, ako sa cítia. Keď môžeme mať všelijaké kusy oblečenia, na ktorých sú americké, nemecké, britské zástavy a nikomu to nevadí, berú to ako normálnu vec, tak nevidím, prečo by sme nemohli mať aj takéto niečo. Vieš, už dnes, keď si vyvesíš slovenskú vlajku, alebo že nebodaj si nalepíš niečo v národnom motive na auto, tak sa na teba pozerá ako na mierne postihnutého. Alebo už si fašista a nebodaj aj nacista, čo ja viem, čo ešte. Ja mám slovenský štátny znak na čiapke a prechádzam sa každý deň po Čechách, po Pardubiciach a usmievajú sa na mňa ľudia. Ale nie preto, že by si bol divný. No to neviem. Neviem, aký na to majú názor, ale nikto mi nepovedal na to nič zle. Tak prečo nie? No, niekto nosí na tričku britskú vlajku a nepríde mu to absolútne. A niekto si dá čiapku so slovenským znakom. Už, a niektorá, ja nehovorím, že všetci... A už si nacionalista. A čo je to zlé, mať rád svoj národ? Ja neviem, čo je na tom zlé. Ty dokonca nemáš ani slovenské občianstvo, hej? No, vidíš. A angažuješ sa tu na Slovensku a poukazuješ na určité veci a napriek tomu si divný, hej? Tak si divný. Čo tu nerobíš poriadky v Chorvátsku alebo v Srbsku? No, lebo tam je to trošku komplikovanejšie. Tam si hlavne oni musia vstúpiť do svedomia a pochopiť. A obávam sa, že už veľmi nemá nikto, lebo toľko ľudí sa odtiaľ vysťahovalo do zahraničia, že tam zostali už len naozaj tí, ktorí tomu štátu a tým ľuďom robili a robia zlé.
Iba, asi tak. Pozrieme ešte do mailov, no prichádza toho teda. To pol hodinu budem sedieť. Ale daj niečo iné okrem tých nášiviek teda. No lebo to... Teraz len nášivky vieš vyletieť, lebo všetci sa chcú dostať k nášivkám, tak prišli nášivky. Telefón pozerám, zatiaľ ešte močí. Slavo píše, ja by som si aj nášivku prevzal osobne. Hovorím, budeme to riešiť. Myslím si, že pošta bude asi najrozumnejšia cesta. Fyzicky sa nachádzajú v Nitre, takže kto je v Nitre alebo má možnosť tam prísť, tak to môže vybaviť aj osobne. Len potrebujem teda kontakt, aby som vedel odpísať, kam a kedy môžu prísť, a pre tých ostatných teda aspoň nejakú adresu a kontakt pre kuriéra. Jasné, takže ja maily prepošlem Radkovi a on vám potom bude na ne odpovedať postupne. Chce to trošku čas, ty odlietaš vlastne do Moskvy v najbližších dňoch. Nebudeme dávať návod niektorým pánom, v najbližších dňoch odlietaš do Moskvy. Kedy sa vraciaš zhruba? Budeš tam zhruba koľko? Bavili sme sa tu o jednom lietadle, ktoré padlo. No veď práve preto, že približne koľko. Tak sa nebavme o ďalšom, dobre? Tak hádam, až také zle by to nebolo. Ja, no, že keď te rýpeš do informácií, ktoré nie sú pohodlné pre niektoré okruhy... Ja viem, okruhy, že medzi tak... príslušníkmi sú ľudia so svedomím. Sú a píšu, a ver tomu, že píšu aj na mailovú adresu rano@infovojna.sk, po prípade studio@infovojna.sk, dokonca niektorí z nich aj rovno z firemných adries a hovoria, že im je to jedno, lebo jednoducho majú svoj názor a vedia si ho obhájiť a vedia si za ním stáť. Za čo ja teda klobúk dole. Takých ľudí si cením. Pre takýmito ľuďmi, ktorí sa neboja vysloviť svoj názor a nikdy nebudú skláňať teda ten chrbát a postavia sa za svoj názor. Takže klobúk dole. Telefón mlčí, telefón teda ostal tichučko už. Škoda. Hádam, aj k záveru by sme mohli prejsť. Zhrňme si to teda, hovorili sme o hojciach, o tom, že už o 3 dní je vlastne komemorácia, výročie, koľko je to, 12 rokov odtedy, čo spadlo. Príbuzní teda chcú vedieť, ako to v skutočnosti bolo, pretože tých informácií o tom, ktoré sa vynárajú, sú protichodné s tým, čo je vlastne oficiálna verzia. Či sa dozvedia niekedy pravdu, ťažko povedať. Áno, je to stále na tých aktuálnych predstaviteľoch štátu, ktorí málo stačí, aby teda urobili nejaký krok a otajnili ten spis, keď teda tam nie je nič tajné a všetko je v poriadku a my tu konšpirujeme, tak by nemali mať nejaký problém s tým to otajniť. A ak teda robia niečo protizákonné, tak takisto by tie orgány činné v trestnom konaní sa mali začať zaoberať aj týmto, lebo keď sa porušuje legislatíva, tak je jedno, kto toto robí. Či sú to ľudia, alebo štátni predstavitelia. Uh-huh. A predsa len ešte telefón. Miro z Nitry telefonuje. Miro, zdravím ťa. Aďo, a ja by som chcel nálepku, či nášivku, či čo to je. A však máš na mňa telefónne číslo, tak ja som domáci, vyšak. Dobehneš na pešo, no. Hej? Dobre, Miro. No a ešte, áno, počúvaj sem. Ja som robil s jedným človekom, čo bol tež pilot, a keď hento padlo, tak on povedal hneď, že oni nemali doletieť domov. Aj, my máme také informácie, áno. Ja som to aj spomínal, že boli ľudia, ktorí odmietali nastúpiť do toho lietadla, a boli aj takí, ktorí do lietadla nenastúpili a vrátili sa radšej autom. Takže všetko nasvedčuje tomu, že vedeli, že k niečomu príde, a vedeli aj prečo. Miro, stačí ti taká odpoveď? Asi stačila. Odpadol. Asi stačila, teda bola zodpovedaná. 11.55, aby sme aj tú reláciu zakončili nejak hudobne a vhodne, tak v tejto chvíli sa s tebou rozluším, Radko, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si teda v tom medzipristáti medzi Pardubicami a Moskvou teda pristal tu v štúdiu Juh. Ja veľmi ďakujem, pekne ďakujem, že si nám na našiel čas. Na teba. Všetkým poslucháčom, ktorí sa nám ozvali a ktorí nám napísali, a teším sa na nejaké ďalšie rozprávanie na budúce.
Vďaka bude určite patriť aj Kataríne B., ktorá pôvodne mala dnes mať právnu poradňu v dopoludní na Infovojne, ale keď teda počula, že máš prísť, tak povedal. Ja v stredu prídem, ako dobre, dobre, nie je problém, takže ona príde zajtra, takže... Tak sa jej touto cestou ospravedlňujem. Ja, ona to spravila rada, ver tomu, že hej. A ďakujem. Je teda čas sa rozlúčiť, poďme sa pozrieť, čo bude predmetom vysielania vo večernej Infovojne s Norom a s Ľubom. S Ľubom nie. Len s Norom, pretože dnešným hosťom bude Tomáš Hlaváč a časť 8. Boj o planetu a mysle ľudí, takže ak máte chuť, večer po 20. si môžete vypočuť reláciu s Tomášom Hlaváčom. No a ak nestíhate, samozrejme, je vám k dispozícii aj archív Infovojny. Stačí si naťukať www.infovojna.sk a všetky podrobné informácie nájdete, či už ako podporovať Infovojnu, alebo ako sa dostať k tým archívnym veciam, alebo ako sa dostať k blogovisku, ktoré môžete taktiež využívať. Už som to spomenul, zajtra v dopoludní na Infovojne bude hosťom Katarína B. V minulom roku sme mali takú pilotnú reláciu, čo sa týkalo právnej poradne pre ľudí, ktorí majú nejaké právne problémy, právne veci, ktoré, s ktorými nevedia pohnúť. Viacerí ste písali, teda, čo máte na srdci, okrem šelestu, že aký problém máte právny. Preposielal som to Kataríne, má niečo pripravené. Ona sama sa rozhodla, že spomenie niečo aj čo sa týka exekúcií, takže zajtra budeme mať takú právnu poradňu. Ja len pripomínam, že štvrtok, piatok kvôli odstávke servera vysielať žiaľ nebudeme, treba to porobiť, pretože sa vás pripája dosť teda a ten server už ako si chudá čisko nestíha, treba ho troška zrenovovať, aby pracoval tak, ako pracovať má. To je na dnes naozaj všetko, ja sa s vami lúčim, vaše tipy do vysielania na šivky ranozavinač.infovojna.sk a budeme sa počuť zajtra. Takže veľmi pekne ďakujeme za pozornosť aj spolu s Radkom a my sa budeme počuť aj s Katarínou B. zajtra po 9. hodine. Dovtedy do počutia a majte pekný deň. Nesmej sa. Ty si mal normálne vytvoriť adresu, že nášivky zavinač Infovojna. Aj to nie je zlý nápad. Do počutia zajtra. Počúvali ste dopoludne na Infovojne s Adrianom. www.infovojna.sk